Udržateľnosť je také nastavenie systému, ktoré vieme zachovať pre budúce generácie. Mm. Bytostne si uvedomujem, aký hokej majú ľudia v definícii udržateľnosti. Keď niekto povie, že značka je udržateľná alebo toto je udržateľné, tak za tým sa skrýva toľko všelijakých vecí a pojmov, že nikto nevie proste presne definovať, že čo to udržateľnosť je tá daná značka alebo kúsok myslí. Ľudia žijú aj udržateľne, len sa o tom nerozpráva, že je to udržateľnosť a oni to majú v sebe. Sabo sebou. Podcast Miša Saba. Ľudia, ktorých chce počúvať, názory, ktoré ho zaujímajú a otázky, ktoré túži položiť. Boli časy, kedy sme počúvali o tzv. Trvalo udržateľnom raste. Tento pojem je však oxymoron. Keď uvážime veľkosť populácie a rýchlosť našej spotreby zdrojov, platí, že jediný rozumný rast je nulový rast. Dnes už preto počúvame iba o udržateľnosti. O slove, ktoré v sebe diplomaticky skrýva trpko pravdivý slogán Zachraň sa, kto môžeš. Módny priemysel je druhý najšpinavší priemysel. Hneď po tom ropnom. Pochádza z neho až 10% celosvetových emisí oxidu uhličitého. Čiže práve móda masívne vplýva na celkové znečistenie životného prostredia aj na klimatickú krízu, ktorej čelíme. Ak sa pozriete na dĺžku tohto podcastu, musí vám byť jasné, že tému módnej udržateľnosti s mojimi hostkami rozoberáme naozaj komplexne. Ja som Mišo Sabo a vy vítajte pri počúvaní. V tejto epizóde budete počuť krutá tvár módneho priemyslu. Čo veľa ľudí nevie, luxusné kabelky sa pália, aby nešli do nejakého výpredaju. A pravdy, ktoré možno nechcete, ale potrebujete počuť. To tričko sa namáča do rôznych vecí, napríklad, aby sa menej krčilo, tak sa namočí do formaldehydu. Sabo sebou. Pamätám si taký jeden moment, kedy som žil tak trochu iný život. Žil som v bratislavskom Starom meste, v krásnom podkrovnom veľkom byte, presvetlenom so svetlíkmi pri prezidentskom paláci. Mal som svoj vlastný šatník. Tým myslím vlastnú izbu na šaty. A potom jedného dňa pod vplyvom mnohých ďalších vecí doslova do písmena naplo z môjho vlastného života. Presťahoval som sa naspäť do môjho húdu, do Petržalky, ale ten šatník som si so sebou prekvapenie nevzal. 90% vecí som pobalil do takých tých veľkých modrých IKEA tašiek, odnesol som ich do noclehárne svätého Vincenta de Paul pre bezdomovcov. Porozdával som rodine, kamarátom, kolegom a kvázi môžem povedať, že začal som nanovo s roztrhanými džínami, s prevažne bielými, trošku so sivými a s čiernymi bavlnenými tričkami. Mám basic kapsulový šatník, ak neviete, čo to je, vysvetlíme. Mám nejaké tie veci na cvičenie, nejaké tie veci na doma, na čunder a to je asi tak všetko. A keď vám poviem, že čo ma viedlo k tejto zmene, poviete mi aj vy. Dievčatá, ahojte, vítajte. Ahoj. Ahoj. No, tak u mňa to bolo to, že ma naozaj doslova do písmena naplo z toho, že koľko toho mám. Jednoducho som sa ocitol v bode, kedy som si povedal, že ale že ty si sa musel úplne zblázniť, kamo. A plus ešte tá predstava, že musím sa opäť sťahovať a jednoducho tie veci nemáš kam dať. A povedal som si, že a dosť. Hej, ja si jednak myslím si, že pamätám z tohto obdobia. Veselého. Mala som také isté obdobie. A mám úplne tú istú skúsenosť s tebou, s tým napnutím. Akože ja som nemala úplne, že napnutie, ale ja som skôr mala také, že sa mi zhmotnila až vizuálne tá otázka, že jak je sakra možné, že mám pocit, že sa nemám čo obliecť. A pre mňa to triedenie šatníka bolo vlastne o tom, že ja som si vyťahla proste celú skriňu von na posteľ a teraz ako tá moja posteľ, že zmizla pod fakt, že tisíckami tých vecí, topánky som rozložila proste všade po izbe. Tomu to hovorím, že tribunál hanby. Absolutný. A teraz akože sedíš proste tam v tom kúte izby, kde už sa nemôžeš ani pohnúť a ja som si vtedy fakt uvedomila, že jak je možné, že ja proste ráno pláčem, že si nemám čo obliec a proste mám akože stresy z toho, že ja vlastne nechcem ísť do práce. A ja som teda postupovala podľa knižky od Marie Kondo. To bola pre mňa kniha, ktorá mne akože úplne zmenila život, že paradoxne ja som nemala prebudenie, že ekologického typu, vieš, že chápem, že možno terajší ľudia tým ako počúvajú proste tie fakty o modnom priemysle a o fast fashion a o tom, ako ľudia proste trpia, koľko toho oblečenia vyhadzujeme, že pre mňa proste to bola úplne, že subjektívna záležitosť, že ja som len chcela mať proste
pokoj na duši, keď ráno vstanem, otvorím ten šatník a čokoľvek si odtiaľ vyberiem, tak to si proste na seba oblečiem. A keď som chtela tú knižku od Marie Kondo, tak ona tam vlastne rozprávala, že prvý krok, a to ak niekto náhodou bude robiť, tak toto prosím vás, že naozaj akože nepreskočte, lebo to nebude fungovať. Máš zobrať všetky veci, ktoré máš doma, všetko oblečenie nahádzať na jedno miesto, proste zimné, letné, topánky, proste neviem, veci z povalí a z pivnice. A každú tú vec máš chytiť a tá vec ti akože má povedať, že či chce byť v tom šatníku alebo nechce. A ja ten pocit prirovnávam k tomu, a toto podľa mňa každý z nás pozná, alebo tá väčšina z nás to pozná, že ideš do obchodu, alebo máš proste v šatníku nejakú vec, ktorú si oblečíš a fakt ju miluješ. Že má ten vibe a to, že vieš, že to je proste vec, ktorú budeš že milovať. Hej, ja chceš ju mať stále na sebe. A pre mňa bolo dôležité mať v tom šatníku iba tieto veci. Čiže som tam z tej kopy, z tej postele vlastne vrátila asi, že 25 vecí a ostatné som proste odniesla preč. A ja som si vtedy uvedomila jednak, že čo je môj štýl, že mám fakt rada obyčajné veci, presne ako ty, že zrazu sa z tvojho šatníka stal vlastne akoby kapsulový nejaký štýl, hej, že máš tam proste rifle a biele trička, ja som tam mala, že čierne veci a nejaké proste dve biele trička. A ja som si vlastne akože sama sebe slúbila, že keď pôjdem do obchodu, tak už si odtiaľ donesiem len naozaj tú vec, ktorá vo mne vyvolá ten pocit. Čiže tebe odišlo zo života vzor a farba. Absolútne. To mám to isté. A dokonca sa tam, že nevrátilo. Mm-hmm. A čo je ešte na tom zaujímavé, že to som si ešte po rokoch uvedomila, že keď akože mám pocit, že chcem tie vzory a tie farby, tak mi fakt stačí, že scrollovať troška na Instagrame, pozrieť si proste nejaké, počuj fakt, brain food. Pozrieť si nejaké proste prehliadky, pozrieť si to na tých modelkách a úplne sa akože náspäť vrátiť k tomu môjmu čiernemu šatníku a že ja som s tým OK. Takže toto, ale musím ešte povedať jednu vec, že ja som toto robila pred 6 rokmi cca a stále si myslím, že ešte potrebujem taký rok, dva, aby som naozaj bola v tom bode, kedy budem že 100% spokojná s tým šatníkom. Viem, že ešte stále tam mám nejaké veci, ktorých sa proste neviem vzdať a potrebujem na to ten čas. Len chcem akoby apelovať na každého, že pokiaľ sa po mesiaci nezmení to vaše správanie, je to úplne v poriadku, lebo meníme proste zvyk, ktorý, hej, že ty si naučený, ja neviem, 15 rokov nejako nakupovať a akože očakávať od seba, že zajtra. Budeš iný človek. Budeš iný človek. Ja viem, že sa to môže stať, aj Eckhart Tolle mal proste osvietenie a on sa akože ráno zobudil a nemal ego, hej. Ale keď náhodou není sme proste Eckhart Tolle, tak sa to nemusí stať a je to úplne v poriadku. A tu sa mi zdá, akoby v tej udržateľnej mode, že je dôležité, akoby byť aj na seba láskavý. Vieš, že nechcete to proste hneď. A hlavne hovorí sa, že cesta je cieľ, že netreba sa pojašiť. Toto bola Zuzka Dudková, zakladateľka platformy udržateľnosti. A je tu so mnou aj Natálka Pažická. Nazveme ťa aktivistkou. Áno, už som si na to zvykla. Môže byť. Aký je tvoj príbeh k udržateľnosti? No, ja mám celkom akože, nie že podobný príbeh, ale tiež to bolo u mňa tak, že som zistila vlastne, že toľko toho reálne ani nemám šancu vynosiť. Začalo to tým, že ja som sa vlastne pred 4 rokmi odsťahovala do Amsterdamu, kde som študovala. Paradoxne modu, ale dá sa študovať aj taká tá udržateľnejšia verzia mody. No a keď som sa tam sťahovala, tak som naozaj nemala tú možnosť si zobrať zo sebou, pravda, že úplne všetko. Takže som si vyselektovala nejaké kúsky, mala som jednu batožinu na oblečenie, takže iba to som si mohla zobrať. Inak to je super sťahovanie, podľa mňa. To je presne ten moment, čiže keď chcete vyriešiť šatník, presťahujte sa. Ideálne do menšieho. Presne. A inak do menšieho, lebo vlastne ja som bývala u rodičov v dome a sťahovali sme sa do jednej izbaku, takže ten priestor tam ani nebol taký veľký, že by som tam mohla mať celý ten šatník. No ale proste som pochopila po pár týždňoch alebo mesiacoch v Amsterdame, že reálne ja keď najbližšie pôjdem domov, už si nemusím zobrať ďalší kufor, ale že to, čo tam mám, mi reálne stačí na to nosenie. A to bolo možno, že 10 alebo 15% z môjho šatníka. A teraz som sa po 4 rokoch vrátila domov. Ešte som si ani nestihla vybaliť to, čo som priniesla z Amsterdamu a mám už tak plný šatník sám o sebe, že ja už reálne tie veci z toho Amsterdamu ani nemám kam dať. Neviem, že či sa tie veci rozmnožovali, keď som tam nebola, alebo čo sa proste stalo. Takže je to také, hlavne mne to je veľmi ľúto z toho hľadiska, že viem, čo teraz za to výrobou všetko je, pretože vtedy som to nevedela, keď som nakupovala. A väčšina kúskov z mojho šatníka je práve z obdobia, keď som bola vyslovene, že nakupná maniačka. Ja som miniala na to všetky svoje zarobené peniaze z modného, lebo som pracovala ako modelka, takže všetky tieto peniaze som miniala tam. A ja tam mám asi všetky veci od mojich 16 rokov.
Takže si viete predstaviť, že ako sa to veľmi nabalilo. S tým, že ja som nakupovala možno každý týždeň dva a keď boli vypredaje, tak to boli, že som musela chodiť s kamoškami, mi pomohli nosiť tašky, lebo ja som to nezvládla ani oni z domov. Takže ak niekto má takýto nákupný problém, tak sa s tým viem zžiť, že sa to deje. Ale vtedy som fakt, že nemala poňatie, lebo mi to nikto nepovedal, že niečo také. Mala si tiež ten problém, ako napríklad ja, keď mne sa vyslovene kvôli robote, že sa pchali veci do života automaticky, že stále mi niekto niečo poslal, niekto mi niečo daroval na nejakej výrobe, na nejakom fotení, z každého shootingu som odchádzal s niečím, lebo to bolo za špine, tak samozrejme išlo to so mnou domov. Tiež v modelingu si mala pocit, že jednoducho tie veci na teba naskakujú same? Vieš čo, v modelingu to takto nie, že by ti niečo niekto daroval, takže tam sme takéto štandardy nemali. Ale skôr som vnímala to, že na mňa bol vyvíjaný taký ten tlak na všetkých castingoch vyzerať ako tie ostatné modelky. A tam veľmi vtedy v tom období fičali všelijaké značky, takže čo najviac značkovo sa obliekať. A samozrejme, keďže som mala 14, 15, 16 rokov, vtedy som s tým začínala a chodila som po všetkých castingoch v Miláne, v Londýne a tak ďalej, tak som nejak vnímala, že aj ja by som to mala robiť. A teda myslela som si, že musím byť ako oni na to, aby som proste dostala tú prácu. A veľmi som sa tým nechala ovplyvňovať. Takže tak to u mňa asi začalo, v zmysle, že som teda začala nejak objavovať ten vlastný štýl. Zistila som, že ten štýl ani mať nemôžem pri takom množstve oblečenia, čo je tiež, ako si Zuzka hovorila, že keď máš toho tak veľa, tak už proste nevieš, čo máš rada. No ale potom, ako som zistila, že čo ten modný priemysel je vlastne zač, tak som to začala robiť inak. A preto nikdy nejak nechcem ani obviňovať ľudí z toho, že niečo takéto robia, pretože ten človek naozaj nevie, že my si myslíme, alebo to ja žijem v takej tej bubline, že každý mal niečo o tom aspoň vedieť, ale veľakrát sa stretnem s niečím takým, že keď poviem, že hej, že v modnom priemysle môže byť nejaké otroctvo, alebo že na ten materiál sa minulo toľko vody a proste nejaké tieto fakty, tak ten človek je úplne taký, že nad tým som sa v živote nezamyslel. Že chýbajú súvislosti a edukácia. Presne tak. Kedy si mala ten wake up call, ten moment, že a dosť? Ja som bola v Číne, v Guangzhou, robiť 2 mesiace modelku a my sme tam chodili po tých fabrikách osobne. Čiže som videla, jak to tam chodí a to som ešte videla veľmi dobrý štandard. To som si uvedomila až potom, keď som začala sa na túto tému viac edukovať. Ale už to mi prišlo tak hrozne neznesiteľné, že som si nevedela predstaviť, že ja som v kože tých ľudí, pretože tie ženy tam mali so sebou fakt, že malé deti, ktoré tam proste plakali. Normálne ich položili pod stôl, kým oni vlastne šili a potom tá továreň bola rozdelená na takú časť, že v jednej sa spalo a v druhej sa robilo. A ja som sa vlastne pýtala tej... Čo oni tam žili? Oni tam žili, áno. A vlastne my sme tam mali takú prekladateľku, čo bola vlastne žena z agentúry z našej čínskej, pretože my sme nerozprávali po čínsky, oni zase po anglicky a ona vlastne všetko na castingu prekladala. A ja som sa aj potom pýtala, že prečo tí ľudia tam vlastne sú, lebo mi prišlo divné, že tam proste spia, že som, keby to bol jeden človek, že si dá šlofika, tak pochopím, ale to bol proste rád ľudí. No ona mi vlastne vysvetlila, že tamto v Číne funguje tak, že tí ľudia tým, že zarábajú tak málo, tak oni vlastne všetko to, čo zarobia, pošlú domov rodine, ktorá býva veľakrát na druhej strane Číny. A oni tam vlastne žijú a tá fabrika im zabezpečuje pitnú vodu a rýžu. Takže akože je o nich postarané. V úvodzovkách postarané, ale zároveň aj nie. Takže to bol taký šok. Ale vtedy som to pripisovala tomu, že to sa určite deje len v Číne, lebo to boli zrovna castingy na také čínske šmejdy, by som povedala. To boli pyžama, spodné prádlo, ale taký ten štýl, že u nás sa to proste by si to v živote nekúpil. Takže som si myslela, že určite tie značky u nás to robia inak, pretože tie značky aj tam boli prezentované takým veľmi lacným štýlom, že aj tie fotky vyzerali veľmi, veľmi zle. Som fotila raz jednu kolekciu pyžama. Mali sme akože fejkovú pláž pred betónovou stenou. A vyzeralo to celé veľmi zle. Tak keď som si to porovnala s našimi obchodmi, tak som si nedala do súvislosti to, že aj tieto značky to tak môžu vyrábať. A potom som vlastne nastúpila na školu, tam nám pustili ten dokument The True Cost, ak ešte nikto nevidel, tak odporúčam. A to som si potom vlastne všetko spojila dokopy, že OK, že to asi nie je len tie čínske šmejdy, ale že to platí úplne o každej jednej značke, či už ide o luxusnú značku, alebo že tá cena tam vlastne vôbec nerozhoduje. Paradoxne mám pocit, že tie luxusné značky sú najhoršie. Áno, oni majú podľa mňa viac peňazí hlavne na to, aby to kryli, takže sa im to robí ľahšie. Pre mňa bolo dosť veľkým
precitnutím tragédia Rana Plaza, pád továrne, to je príbeh, ktorý odštartoval Fashion Revolution, hnutie módne na celom svete a vtedy som si povedal tiež, že ako si mohol o tomto nevedieť, že to takto funguje. No v tom sa dostávame k Antoni Halko, ktorá je spoluzakladateľkou transparentnej módnej značky Trace Collective, ktorá má k transparentnosti asi najbližšie z nás všetkých. Tak, snažíme sa tú transparentnosť veľmi presadzovať, pretože si myslím, že je naozaj potrebná. Ale k tvojej otázke, ako som sa dostala asi k udržateľnej móde, veľmi zaujímavé príbehy, veľmi si určite môžem zobrať niečo z každého, pretože a ja som asi ako Zuzka pred 6 rokmi asi začala nad tým viacej rozmýšľať, keď som začala robiť pre modný priemysel. Robila som pre PR agentúru a robili sme modný Fashion Week. To si len pamätám, že to bolo pre mňa, že wow, že krása, móda, modelky, ľudia, prestíž. A potom mi len nedávalo viacej a viacej zmysel to, že nám sa, dajme tomu, mali sme krabice plných vecí, buď v našom akože office, alebo tie veci sa buď rozdávali, alebo to bolo pre mňa príklad také, že ako má vlastne hodnotu tá vec, to, po ktorej ja som túžila, keď som sa pozerala, že tie modelky idú po tom mole, keď potom tie veci sú vlastne naozaj iba darované, alebo iba takto, že okej, to vyhodíme, pretože tu je niečo, nedá sa to spraviť, nedá sa to zašiť. To bola taká prvá vec a potom vlastne ja som žila v Dánsku 5 rokov. Táto krajina ma tiež veľmi priniesla k tomu, že žiť udržateľne sa dá, a to vtedy ani udržateľnosť nebola, ale naozaj triediť, dávať si pozor na svoju spotrebu, oni dosť dávajú peniažky lokálnym dizajnérom alebo lokálnej výrobe. Či to bolo také tiež, že niečo, čo vo mne zarezonovalo, že oni to môžu, prečo by som aj ja nemohla niečo robiť lepšie. Chápem. A tak neskôr ja som vedela, že chcem s tou módou robiť, ale vôbec to nebolo udržateľné. Stále som mala pred očami ten glam a to super a tú krásu tých modných značiek. Pre mňa naozaj móda je umenie. Čiže ja keď som videla na tých mólach tie modelky a to oblečenie, tak naozaj to pre mňa skôr bol balzam pre oči, alebo neviem, ako to poviete. Duševný orgazmus. Napríklad. Čiže vlastne tým som sa dostala na modný biznis na magisterské štúdium v Londýne, kde prvý pol rok sme sa začali baviť o udržateľnosti. Pre mňa to slovo udržateľnosť, do vtedy som ho veľmi nevnímala, ako vravím, vnímala som nejakú recykláciu, nejaké byť viacej, robiť niečo spotrebnejšie, či už keď si umývaš zuby, tak zatvoriť ten vodný kohútik a také tie maličkosti. A musím povedať, že čo sa týka toho nakupovania ako výbavy, tak áno, nakupovala som, ale nemôžem povedať, že som mala, asi som to mala odjakživa, že nemala som veľa tých vecí. Ja som si stále na niečo našetrila a chcela som mať niečo drahšie, niečo, čo som vedela, že vydrží dlhšie. A áno, veľakrát som sa sťahovala. Ja som sa sťahovala asi 15 krát. A sme tam. No, to bude sa tým, sťahovala 15 krát. Čiže naozaj, ja už som tie veci mala dosť vytriedené, čiže keď sa spätne vrátim, tak si to nepamätám až tak. No a na tej škole sme sa začali bojať o udržateľnosti, asi podobne ako Naďka, že zrazu tie fakty a hlavne my sme nepozerali, že tedy nebol true cost, ale pre mňa asi najväčšie bolo to, keď som videla tiež Číny video, ako tá farba vody má takú istú farbu, aká je v móde tá farba, aký je trend. A to si pamätám, stále mám zimom riavky, pretože áno, videla som tie deti, videla som potom, aké to má naozaj tie chemikálie a to všetko dopadne na tých ľudí. Potom sa človek viacej začína počúvať o tých samovraždách, ktoré ľudia naozaj napríklad v Indii páchajú, pretože už nevedia ďalej takto žiť s týmito chemikáliami, s čím vdychujú. Potom ďalej sa človek dozvie o tom, ako sú platení a nie sú platení tí ľudia. Ale stále, ako aj keď som to videla, bolo to pre mňa veľmi ďaleko. Že naozaj, lebo ako vravela Naďka, že to potom človek príde do toho obchodu a my tam vidíme iba čistotu, krásu, tí ľudia nám to prezentujú, predavači, že áno, toto vám sedí, toto je super. Je to dobre nasvietené. Je to dobre nasvietené, navoňané. A potom som začala pracovať vo veľkom obchode pre značku a začala som vidieť čísla. A to som nechápala, že ako je možné, že toto je výrobná cena nejakého trička za 5 libier a my to potom naceníme do nášho obchodu a potom ešte na ten veľký obchod. Hej, že vlastne, jak to tam funguje, asi hovorím, wow, tak naozaj koľko vlastne zarábajú tí ľudia alebo koľko dostanú? Plus áno, robilo sa to buď Koreji, Bangladesh, Čína, čiže ešte tá stopa, ktorá ide s tým, že to cestuje. A vlastne potom, keď som prišla za tú svojou šepkou, hovorím, že, no, že ja tú udržateľnú módu mám dosť rada, veľmi by som sa chcela nejako presadiť, že môže mi pomôcť dať nejaký model dokopy. Ona mála rukou, že a to je jedno, veď zarábame. Na čo? Čiže to bolo pre mňa vtedy niečo, že
OK, chcela by som byť súčasťou toho, aby sa niečo v tomto modnom priemysle zmenilo. OK, dajme si reality check. Ako sme my Slováci na tom s modou? Vieš čo, ja to prirovnám akoby k tomu, keď sme začali robiť swapy. Hej, že my vlastne robíme swapy viac ako 2 roky. Čo je swap? A swap je výmena oblečenia. Je to verejná akcia, teda my to robíme ako verejnú akciu, kde môžeš prísť, priniesť oblečenie, ktoré nenosíš, je ale stále krásne, nositeľné, pripravené pre nového majiteľa. Prídeš na swap, prinesieš to, čo ty nenosíš, ide to všetko do spoločného obehu a všetci účastníci si z neho môžu vybrať to, čo sa im bude páčiť. Hej, že je to taký akože sekač na kolesách, dajme tomu, ktorý sa koná treba raz za mesiac. A my keď sme začínali tie swapy robiť pred 2 rokmi, na Slovensku vlastne existovali, že second handy, boli tu už nejaké proste lokálne značky, boli nejaké markety, hej, treba v Bratislave a mohol si proste ísť do klasického obchodu, hej, že mal si proste tieto možnosti. A my sme ako priniesli tú myšlienku, že dobre ľudia, na základe mojej skúsenosti bolo evidentné, že pravdepodobne väčšina z nás má doma veci, ktoré sú nenosené. Mnoho ľudí má doma veci, ktoré sú ešte stále s vysačkou, nikdy si to nemal proste na sebe. Rôzne darčeky, ktoré sa ti vôbec nehodia a máš proste k tomu, alebo máš úctu k tomu človeku, kto ti to proste dal a teraz ako nevieš, čo s tým máš proste spraviť, hej. A teraz to, prečo som začala tými swapmi je, že pred 2 rokmi, keď sme v máji robili prvý swap, tak nikto nevedel, čo znamená to slovo. Po 2 rokoch, akože ten rok pre nás 2018 bol taký, že nám na začiatku každý mesiac alebo každý týždeň písal niekto z nejakého iného mesta zo Slovenska, že my chceme proste začať robiť swapy. A tým len chcem povedať, že áno, keď si dáš reality check, tak máš pocit, že OK, tu ešte potrebujeme dosť makať. Ale na druhej strane, a to možno aj Nátka mi bude vedieť potvrdiť, že čím ďalej, tým viac proste ľudí sa preberá a je absolútne ready na to príjmať tú zodpovednosť za svoje vlastné činy. A myslím si, že vyrasta nám tu generácie mladých ľudí, ktorí v tom majú tak jasno, že ja keby som mala tak jasno v týchto veciach v 15 rokoch, tak ja neviem, teraz už som asi, že prezidentka udržateľnosti. Ale tí ľudia zrazu... Potrebujem tento titul. Prípadne ešte kamoška mi dala, že ministerka swapov, ale neviem, že až ľudí sa s tebou podelím. Že... Idem ťa voliť a ťa odpromujem na Instagrame. Legit. Čiže, čo tým chcem povedať je, že áno, veľmi jasne je vidieť ten vplyv tej zodpovednosti, tej ekológie, toho akože myslenia na budúcnosť. Ja dosť nerada použijem len slovo udržateľnosť, lebo stáva sa z neho také, vieš, niečo, že to je akože cool, ale nechcem, aby to bolo, vieš, ja nechcem, aby to bolo cool, ja chcem, aby to bolo úplne bežné. Tí mladí ľudia zrazu, oni rozumejú, prečo si majú šetriť peniaze, prečo majú mať proste kritický pohľad, prečo sa majú pýtať, prečo nemajú vôbec akože investovať tie peniaze proste do fast fashion reťazcov, ale že stále viac a viac mladých ľudí nakupuje proste v sekačoch, v swapoch a že z tej Bratislavy, a teraz akože ja to neberiem tak, že my sme tu v Bratislave akože lietadla, ostatok je nuda, hej, práve naopak. Posúva sa to proste do celého Slovenska, že v tých malých okresných mestách a krajských mestách vznikajú také krásne iniciatívy, Zero Waste je tam veľmi silný, práve tie komunitky sa proste v tých malých mestách rozrastajú sa tam swapy a ľudia sú podľa mňa, že hladní za tými informáciami a učia sa proste kriticky rozmýšľať. Iba keď sa pozrieš na posledné 2 roky, keď ja som, že pred 2 rokmi akože začal rozprávať o swapovaní, tak teraz sme, že neporovnateľne ďalej. A 2 roky je veľmi málo. Áno, môžeš mi teraz oponovať, že ale proste stále tu máme takový nešvar, že proste ľudia na Instagrame, hlavne mladí ľudia, majú vlastne dojem, že máš sa na Instagram proste odfotiť v nejakej veci a už si ju nikdy proste neoblečieš. Deje sa to proste aj na Slovensku, deje sa to aj celosvetovo. Ale ku každému takémuto jednému človeku je jeden človek, ktorý je prebratý. A ja akože stále sa chcem pozerať na to, ako tí ľudia už sú pripravení a rozprávať k ním a práve podporovať ich, aby mali akoby ten vplyv na tých ostatných ľudí a ukazovali im, že to, že ty si akože ekologicky založený, že chceš preberať zodpovednosť za svoje vlastné činy, neznamená, že si proste šláhnutý, dredatý, batikovaný typek, ktorý sa proste priviaže k stromu, ale že toto je proste vec, ktorá sa týka každého z nás a je úplne jedno, či máš alebo nemáš peniaze.
túto, akože pokiaľ sa nerozprávame o niekom, kto je sociálne núdzi, nemá peniaze, počíta každé euro, ja si nemyslím osobne, že toto sú ľudia, na ktorých treba ukazovať. Treba najskôr rozprávať k tým ľuďom, ktorí sú proste v tých výpredajoch nasačkovaní každý týždeň. Paradoxne, tí ľudia, ktorí nemajú peniaze, tak tí sú najviac udržateľní. Tak, presne tak. Iba taký menší fakt, že 10% populácie vytvára tých najbohatších 50% všetkých emisí, takže... Toto. Ale keď Zuzka rozprávala, mám úplne chuť si tu zobrať pero a notes, lebo si zapisovať nejaké body, že k čomu sa chcem vyjadriť. Ale prvá vec, čo som sa povedať, že na našej škole sme zmenili vlastne názov udržateľnosť, alebo tá slovo udržateľnosť na zodpovednosť. Inak definujeme vlastne pre ľudí, ktorí počúvajú a nevedia, čo je to udržateľnosť, pretože moja funny story, sme sa so Zuzkou o tom rozprávali, keď sme spolu streamovali počas karantény, že moje najvtipnejšia príhoda je so slečnou, ktorá si myslí, alebo teda myslela, kým to nedostala odo mňa vysvetlené, že udržateľná móda je tá, ktorá, že prídeš do obchodu a môžeš to chytiť. To by včera povedal zrovna môj priateľ, pretože som sa smiala na jednej značke, ktorá všade písala, že všetko je udržateľné a úplne najviac konvenčné značky tam, tak som si hovorila, že OK, že asi nemajú potuchy, o čom hovoria. A môj priateľ presne povedal, že asi si možno myslel, že to je tá moda, ktorú proste môžeš uchopiť. No, takže tento narratív je tu. Áno. Krásne. Ale tak udržateľnosť na to je podľa mňa, akože je jedna nejaká definícia, ktorá to definuje, ale myslím si, že práve tam je chyba v tom slovičku, že každý si to môže vysvetliť úplne inak. Tým pádom, keď niekto povie, že značka je udržateľná, alebo toto je udržateľné, tak za tým sa skrýva toľko všelijakých vecí a pojmov, že nikto nevie proste presne definovať, že čo to udržateľnosť je tá daná značka alebo kúsok mysli. Ja mám definíciu z Wikipedie, ale dáva zmysel, počúvaj. Udržateľnosť je také nastavenie systému, ktoré vieme zachovať pre budúce generácie. Mm. A ja si myslím, že to je veľa vravné. Potom je taká akoby ďalšia definícia, ktorá hovorí, že udržateľné značky alebo značky, ktoré sa zaoberajú pomalou módou, stoja na troch pilieroch a to je, že okrem ekonomického zisku, ktorý je pri biznise absolútne potrebný, ako tam sa nerozprávajme o tom, že niekto to robí kvôli prachom, ako keď nezarábaš peniaze, tak ti nefunguje biznis, hej, toto si ujasníme raz a navždy. Tonka. Tak, tak. No, ale potom... A potom sú dva ďalšie piliery a to je ekologický pilier a sociálny pilier, čiže tá značka myslí na to, aký má dopad na životné prostredie a zároveň má správne ohodnotiť ľudí, ktorí... Presne, že ohodnotiť tých ľudí, ktorí pre ňu pracujú. A nie len ohodnotiť, ale sa aj správať k tým ľuďom. Tak. Ale chcela by som sa vrátiť k tej zodpovednosti, lebo keď jej povieš, že firma nie je udržateľná, tak všetci si na tým tak, akože si pomyslia, že OK, tak nie je udržateľná, veľa ľudí nevie, čo to znamená, takže tá firma z toho nevidí až tak zle. Ale keď povieš, že firma nie je zodpovedná, tak mám pocit, že toho sa tie firmy aj viac boja, pretože keď povieš, že niekto je zodpovedný alebo nezodpovedný, tak to už má takú tú pozitívnu a negatívnu konotáciu. Mm. Udržateľnosť je sama o sebe pozitívne slovo, takže keď tam dáš tú negáciu na začiatku, že nie je udržateľná, tak to nie je až tak silné, ako keď povieš, že je firma nezodpovedná. To už je potom taký shaming, že keď nie ste zodpovedná firma. Haha. Presne. To aj podľa mňa na ľudí ako jednotlivce viacej platí, že keď zrazu povieš, že ty si nezodpovedný, tak to mi príde také, že oveľa horšie, ako keby som si povedal, že ja som neudržateľná. Vieš, že to je blbosť, že to si ty ako človek vlastne nepovieš. Že si balón, že odletíš? že to je také ako divné, hej, ale že ja som nezodpovedná, lebo nepreberám proste tú zodpovednosť za svoje vlastné činy, že je mi to proste jedno. Ja by som možno rada definovala, čo je pre mňa udržateľná móda, že neudržateľnosť ako taká sama. Pre mňa sú to značky, ktoré sú aj environmentálne, aj sociálne zodpovedné, pretože teraz veľa značiek sa hrá, že sú aspoň environmentálne zodpovedné, pretože na to sa hrá ľahšie. Ľahšie sa to tým ľuďom vysvetľuje, že toto tričko, ktoré si kupujete, nie je z polyesteru, virgin, alebo teda panenského materiálu, alebo panenského materiálu, to je jedno, či sa bavíme o bavlne, polyesteri alebo o hocičom inom. Ale ľahšie sa im teda ukazuje, že na štítku si nájdu, že toto je z recyklovaného. Či sa to priamo komunikuje ako keby k tomu zákazníkovi a priamo sa ho to týka, že nebude nosiť to tričko z virgin alebo teda z panenského materiálu, ale z nejakého recyklovaného. Preto môže mať z tej kúpy ako keby lepší pocit. Ale tá sociálna zodpovednosť sa tým značkám komunikuje oveľa, oveľa ťažšie, pretože ten problém je oveľa, ale oveľa komplexnejší. Čo ja som si všimla, lebo ja si naozaj, keď značka povie, že je udržateľná, tak ja idem, že všetko, čo sa naozaj pitvem, takto. 90% kto povie, že je udržateľný, tak nie je udržateľný. Ale napríklad mne sa ešte páči to, že naozaj, ako vravíš presne, že má to byť aj environmentálne, aj etické, pretože napríklad potom je to iná vec, že ľudia na značky napríklad povedia, že sú etické.
Ale to, že presne, že majú tie látky polyester a naozaj látky, ktoré nie sú ekologické, tak ale to, že je to vyrobené eticky, tak je to považované za udržateľné. A ja chápem, že je to ťažké, ale zároveň sa pýtam, že fakt, že keď ideš do nejakého biznisu už niečo robiť lepšie v nejakej tej časti, že prečo to rovno nerobíš celé lepšie? No. A je to vôbec nejako kontrolované, regulované, že kto si môže povedať, je nad tým nejaká strážna ruka, ktorá povie, že ani náhodou? Alebo to je vyslovene len o ľuďoch, ako ste vy, ktorí to sledujú a ktorí upozorňujú na to, že to je greenwashing, že to je jednoducho falošné PR. Je tam nejaká regulácia? Nie. Okay. Tak áno, chýbajú nám nejaké systematické zmeny, ale tak myslím, že skôr, čo tam je, tak je tam, sú tam certifikáty. Mm. Čiže to je niečo, čo aspoň takto sa vie zaručiť, že tá značka naozaj neklame, ale je certifikovaná a naozaj sa buď o tých ľudí stará, alebo tie materiály sú naozaj nepestované s pesticídmi, alebo nie sú tam žiadne chemikálie, ktoré vadia pri výrobe. Mm. Je to celkom také vtipné, že modný priemysel je tu asi najdlhšie zo všetkých priemyslov, ale pritom je asi najviac zaostali. Tak. Lebo ako napríklad v potravinovom priemysle máme rôzne certifikáty, ktorým sa dá naozaj veriť a je ich mnoho. A je to naozaj kontrolované, aj čo sa nejakého zdravotného rizika pre ľudí týka potom po konzumácii tých produktov. Tak moda je v tomto strašne zaostala a na to ako keby nikto nedozerá. Že napríklad kľudne tá značka si môže o sebe na internete povedať úplne hocičo, aj keby, dajme tomu, že zamestnávala len deti v otroctve a napíše si, že my platíme všetkým našim zamestnancom 654 eur mesačne, tak to proste môžu napísať a nikto s tým nič neurobí. A máme tam ešte veľký chaos v certifikátoch, pretože tých certifikátov je viacej, ale dá sa dôverovať len zo pár. Alebo dokonca, čo značky ešte robia, že si v InDesigne navrhnú vlastný certifikát, ktorý si zavesia na tú stránku a budú tvrdiť, že majú certifikát. Ten biznis model tej značky je nastavený, že tá šička niekde v Bangladeži je priamo zamestnaná v tej značke. To je prvá vec. Tá značka môže povedať, že moji zamestnanci sú zaplatení x sumou, lebo to sú zamestnanci jej obchodov. Čiže myslia ľudí v Amerike a v Európe. Presne tak. Čiže ona môže povedať, že moja ekologická stopa, tuto môžem byť, že je carbon neutral, že ja nevypúšťam žiaden oxid uhličitý, ale oni to myslia, že to sú tie obchody. A to je práve to, prečo my akože potrebujeme transparentný celý ten dodávateľský cyklus, aby sme my vedeli, že ja som značka, ktorá vyrába v tejto továrni. Tento farmár mi proste pestuje bavlnu, táto firma mi vyrába viskozu a táto firma mi vyrába polyester a tieto deti alebo títo ľudia mi proste zbierajú tam, neviem, bavlnu alebo hodvab. My potrebujeme, aby tá firma prevzala zodpovednosť za ten dodávateľský cyklus, vieš. Na to sú super tie certifikáty, keď máš napríklad GOTS certifikát, ktorý ti akoby môže certifikovať každý ten krok, ktorý máš, hej, alebo máš Blue Sign, ktorý je na polyester, kde ty akože kontroluješ tie chemikálie. Čiže áno, hej, tá značka môže povedať, že moji zamestnanci, a ona vlastne neklame. Čiže je to také slovičkárenie? Je to slovičkárenie. Oni majú tým ľudí, ktorí sa venuje presne tomu, aby to napísal tak na internet, aby úplne, že neklamali. Teraz hovorím o tých väčších značkách, tie menšie si zvyknú viac vymýšľať, ale tie, ktoré majú nejakú veľkú zodpovednosť, alebo sú zvyknuté na to, že už veľakrát boli spomínané alebo spájané so slovičkom greenwashing, čo znamená, že zavádzali s nejakými svojimi informáciami ohľadom udržateľnosti. Tak oni si na to dávajú väčší pozor a hovoria, vyzdvihujú to, čo robia. Presne hovorila Zuzka a nehovoria, absolútne vynechávajú všetky tie ostatné aspekty. A k tomu akože vymýšľaniu si tých certifikátov, vieš, že keď sa pozrieme na to z opačného konca a teraz si predstav, že si nejaká osoba, ktorá normálne pracuje kdekoľvek žiješ, kdekoľvek pracuješ, máš teraz rodinu, máš proste nejaký set svojich zdravotných problémov, máš set svojich životných problémov a ty teraz akože potrebuješ sa obliekať, lebo nemôžeš chodiť nahý, lebo by ťa zavreli. Teraz akože vlezeš do nejakého obchodu, ktorý máš proste doma, chytíš to tričko a ty jediné, čo od toho trička potrebuješ, je, aby si ho obliekol. Ja chápem, že tí ľudia, pokiaľ nie sú úplne fanatici, jak my, že nás to hrozne baví sa vlastne v tom rýpať, oni nemajú odkiaľ vedieť tie informácie. Vieš, keď si pozrieš nejakú rajčinovú pomazánku alebo omačku proste v obchode, tak máš tam napísané, aké je zloženie.
Že keď sa pozrieš na tú výsačku z toho oblečenia, ty nevieš nič o tom oblečení, ty nevieš, odkiaľ, odkiaľ je ten materiál, kto to ušiel, koľko bol zaplatený, že ty sa reálne nemáš tie informácie, odkiaľ dozvedieť. A zároveň nemáš ani kapacitu na to, aby si sa to dozvedel. Okay. Tu prichádzajú, kde chýbajú tie regulácie. Naozaj každého štátu. A to, že je vec vyrobená v Európe, to aby sme naozaj všetci vedeli, to neznamená, že presne tie šičky majú zaplatené, že majú dobré podmienky a tak ďalej. Hej, čiže naozaj chýbajú tu regulácie. Čiže to je niečo, za čo verím, že budeme na tom pracovať a naozaj jedného dňa budeme s čistým svedomím vedieť, povedať, že áno, táto značka je transparentná, nielen preto, že to hovorí, ale že to je tak. Že sa aj tak správa. Ale chcela by som sa vrátiť ešte k tej tvojej pôvodnej otázke, že čo je to udržateľnosť pre mňa. Ja veľmi často nad týmto rozmýšľam a úplne bytostne si uvedomujem, aký hokej majú ľudia v definícii udržateľnosti a v definícii udržateľnej značky, pretože máme tu také, že rozprávame na Slovensku o lokálnych značkách a teraz sa mi posledný týždeň stáva na Instagrame, že mi píšu ľudia, že nájdu nejakú slovenskú značku a spýtajú sa ma, že či je udržateľná. A teraz akože, čo mám na to odpísať, hej? Lebo na jednej strane super, že je to teda proste nejaká malá lokálna značka, ktorá šije na Slovensku. Alebo je to baba, ktorá šije na Slovensku, ktorá je značka, hej? A teraz akože čo, že je tá značka udržateľná, nie je tá udržateľná, lebo keď si to zoberieš, že čo všetko ty môžeš ako udržateľná značka robiť a čo všetko my akože môžeme považovať za to, že je udržateľné alebo nie je udržateľné, môžeš používať recyklované materiály. Môžeš upcyklovať, čo znamená, že zoberieš trebárs starú košelu, prerobíš ju nejakým spôsobom a predáš ju ako nový produkt, hej? Môžeš využívať látky, ktoré sú z tzv. Deadstocku. To sú proste látky, ktoré boli v nejakom sklade uložené a neboli použité. Hej? A ty ich teraz akože zoberieš, že nekúpiš nový materiál, ale zoberieš tú už vyrobenú látku, ktorú nikto proste nepoužil. Môžeš použiť nové látky, ktoré majú certifikát. Napríklad GOTS, kúpiš si GOTS bavlnu, alebo ľan, alebo proste nejaký mierumilovný hotbab, hej. Potom môžeš ísť akoby do business modelu, že môžeš mať nastavený ten business model tak, že vyrobíš ten jeden kúsok, až keď si ho tvoj zákazník objedná, aby si proste nerobil veľa, hej, aby si nemal proste na sklade veľa vecí, ktoré by hrozilo, že teraz budú nepredané. Môžeš sa zamerať na to, že budeš naozaj myslieť na svojich zamestnancov a na tie šičky a budeš akože fair trade, hej, že im naozaj dáš proste zaplatiť. A zároveň môžeš robiť akože cirkulárnu módu. To znamená, že treba zvýrabaš produkt, ktorý je cradle to cradle. To znamená, že každá časť, každý materiál toho jedného výrobku, napríklad by sme mali podprsenku. Podprsenka sa skladá treba akože z látky a máš tam nejaké kovové častice a možno niekde nejaká gumička. A každý tento materiál môže byť znova recyklovaný alebo použitý inak. Hej? Mm-hmm. To sa volá cradle to cradle. A zároveň máš akože oddelené prírodný materiál od syntetického materiálu. A toto celé sa dá považovať za, to je udržateľnejšie, hej? Potom by sme sa ale mohli hádať, že ktorý certifikát je dobrý, o tom, či vôbec organická bavlna je lepšia ako normálna bavlna, lebo bavlna je stále proste náročná na pestovanie. To je jeden mes informácií, kde ty teraz akože, ako sa v tomto máš vyznať, že čo je udržateľné, aby som sa vrátila k tomu, že je slovenská značka udržateľná alebo nie, je lepšie, že je to ušité na Slovensku, ako keby to bolo ušité v Bangladeži, nevieme za akých podmienok. Ale koľko slovenských dizajnerov a koľko slovenských značiek rozmýšľa nad tým, odkiaľ je materiál, čo sa bude diať s tým produktom, keď už ho môj zákazník nebude chcieť nosiť. Kde je tam tá cirkulárnosť? Čiže toto je akože súbor všeličoho a ty teraz akože ako sa v tomto má bežný človek akože vyznať? Neviem, či si teraz neprelakla ľudí, ktorí počúvajú, že či neexplodovali hlavy. A počúvate ešte vlastne? Nepočúvate, prepačte, ale Natka to upraví. Lebo teraz to znie v tomto svetle týchto informácií akože naozaj, že udržateľnosť je extremistické hnutie. Ale. A to som tu nechcela povedať. Zachráňte ma, babi. Ono to nemusí byť až takto komplikované, ale ľudia sa veľakrát odvolávajú na to, že keď je niečo z Európy, tak je to v poriadku. Je to lepšie. Alebo že to je lepšie, áno. Ale napríklad, ja som mala jednu učiteľku na škole, tam my sme nemali že profesorky, ale mali sme ľudí, čo reálne robia v modnom priemysle a nám chodili akože dávať prednášky. A ona robila tie audits, to znamená, že chodila po fabrikách a kontrolovala, že či tam majú proste ventiláciu, či nenarábajú, alebo či bezpečne narábajú s chemikáliami, či tí ľudia majú proste výbavu na to, aby s tými chemikáliami mohli proste pracovať a či to je bezpečné, či tá factory, alebo teda tá továrň proste spĺňa všetko, čo má spĺňať ohľadom teda ľudských práv.
No a najviac šoku bola z Bulharska a z Poľska. A šokovalo ju to hlavne z toho dôvodu, že v Bangladeži si asi na ten štandard už tak trošku zvyknete, ale povedala nám teda, že ukazovala nám fotky z Bulharska, ale Poľsko povedalo, že pre ňu bol totálny šok a že to nebolo ďaleko od toho Bangladežu. A chcem povedať, že často riešim aj ja túto otázku, že či som teda urobila dobre, keď som investovala do slovenskej značky. Tiež nemám rada, keď slovenské značky to hrajú na marketing s touto informáciou, že sme vyrobení na Slovensku. Pretože je síce fajn, že oni pracujú s tou finálnou látkou na Slovensku, ale čo bolo predtým, tak to oni vôbec netušia. S tým, že mi prišlo veľmi veľa správ od detí rodičov, ktorí robia, alebo ktoré teda, to sú hlavne ženy, robia vo šičky. A napríklad sa stretávajú s takým niečím, že mamina príde domov o druhej v noci a 6 hodín na času nemala zaplateného. Okay. Takže sa to deje aj u nás. A k tomu on chcem povedať, teraz trocha viacej pozitívnejšie, že vlastne áno, tá udržateľnosť je veľmi komplexná, ale tak ako Naďka hovorí, že everybody matters, nie? Že každý proste... Every individual matters. Tak, vďaka. Že naozaj tam je na tebe, kde sa ty vybereš, ktorou cestou, či chceš troška proste nakupovať menej, alebo či chceš nakupovať viacej s ekologickejšími materiálmi. Áno, znie to ako hnutne, lebo je toho veľa. Ale tým, že naozaj každý z nás aspoň malým krôčikom, keď nás bude milióny a ten malý kroček urobíme, tak naozaj tam príde nejaká zmena. A keď nevieš, tak nenakupuj vôbec, to je úplne najlepšie. Yes. Takhle zase niektoré veci nakupovať treba. Aby sme boli adresní a presní, že keď som posluchač tohto podcastu a mám pocit, alebo pod vplyvom tých informácií, ktoré sme teraz zahltili ich hlavy, čo robiť, keď mám pocit zrazu, že mi to prerasta cez hlavu? Alebo že prídem k takému momentu, že aha, okej, mám problém. Alebo idem Marie Kondo a vyložím si veci na posteľ. A zároveň podotýkam, že moja osobná skúsenosť aj z rozhovorov s ľuďmi a s mojimi priateľmi je, každému hovorím, že hlavne nechci ísť zo 100 na 0. Lebo je to nereálne, nezdravé a je to strašne veľká záťaž na psychiku. Môžem? Mhm. No, ja som to povedala kvôli tomu, aby ste chápali, že je to naozaj akože balíček všeličoho, ktorý je proste rôzne poprepletaný. Ale pre mňa to, čo ja hovorím na každej prednáške a to, čo aj mne najviac funguje, je akože totálne to zobrať, že s kľudom. A pre mňa ten úplne prvý najzákladnejší krok, môžete úplne zabudnúť na to, čo som povedala, celý tento akože mes, lebo čím dlhšie v tom budete, tým vám tu bude dávať väčší zmysel. Ale ten najzákladnejší krok je pre mňa akože zodpovedná spotreba. A to je pre mňa úplne laicky povedané, že viem, čo robím. Ale keď si to akože dáš do tej hlavy a párkrát si tú vetu zopakuješ, že viem, čo robím, to znamená, že idem proste do výpredaja a nenakupujem jak zmyslov zbavená, lebo tričko za euro, kokos musí mať vo všetkých farbách, lebo však náhodou, vieš, za euro to je zlatné. Že ja iba sa snažím v tom mojom mozgu vybudovať priestor na to, aby som sa vedela rozhodnúť, či to naozaj chcem. Že nechodiť do obchodu len tak. Nemám proste čo robiť, tak idem do obchodu. Hej, že to sa mi častokrát ľudia akože zdôverili, že ja čakám na autobus každý deň a mám proste za zastávkou obchod, tak nemám čo robiť, tak proste vletím tam do nejakého obchodu a niečo si pozriem. Unfollownúť ľudí, ktorí mi stále proste rozprávajú, že potrebujem niečo nové. Oni to nerozprávajú tak, že potrebuješ toto nové, ale oni vám ukazujú, čo oni majú nové. Unfollownúť značky. Dať si preč newsletter značiek. Mm-hmm. Lebo 20-krát ti príde ten newsletter, ty si 20-krát povieš, že kašľa na to. Máš jeden blbý deň, alebo jeden šťastný deň a zrazu potrebuješ všetko, čo v tom obchode je. A toto sú pre mňa proste také kroky, kde v tomto konkrétnom bode, že sa učím zodpovedne nakupovať, je úplne podľa mňa jedno, kde nakupuješ. Dokým si nevytvoríš ten priestor na rozmyslenie, ja vôbec si nemyslím, že je dôležité prejsť z toho, že chodím každý týždeň do výpredaja, do momentu, kedy nakupujem iba udržateľných značiek. Totiž to, tie veci sú neporovnateľne drahšie. A tebe exploduje hlava a jediné, čo ti v mozgu vyjde, je, že ty na to nemáš peniaze. Okay.
A to je prvý a zásadný problém. To nemá byť o tých peniazoch. Lebo ty, keď budeš takto pomaličkými krokmi proste postupovať ďalej, že najskôr obmedzíš nakupovanie, naučíš sa nakupovať v sekačoch, začneš si trvať s kamoškami proste vymieňať veci, môžeš si požičať proste nejakú vec. Ty zákonite, aspoň ja si to tak myslím, že prejde ťa ten apetít mať stále viac a viac vecí. Hlavne ti ostane veľa peňazí, ktoré potom môžeš investovať do toho kúsku. Presne, alebo si môžeš rozhodnúť. Vieš, koľko ľudí mi povie, že vlastne ja som si uvedomila, že sú to len handry a že ja radšej chcem cestovať. Mm-hmm. Že ja si proste kúpim v sekači, neviem, rýflo, tričko a ja proste chcem za tie prachy cestovať. Čiže preto si myslím, že áno, to, čo považujeme za udržateľné, je proste veľký balíček všeličoho, ale dá sa to rozkuskovať. A je úplne jedno, či vám to proste bude trvať mesiac, 3, 2 roky, 5 rokov, 10 rokov. Akože keď pôjdeš stále pomaly, to je jak proste akože s updateovaním sa na zero waste, alebo proste svoju domácnosť, hej, že, alebo kozmetiku. Akože ja som si veci v svojej kúpeľni proste vymieňala za akože zero waste tvoj rok, čo je úplne logické, pretože ty, keď máš nákupených x proste šamponíkov a hen takých prkotín, neviem, že ty musíš to najskôr doužívať. Mm-hmm. A to isté proste s tým šatníkom, že prosím vás, že nevyhoďte teraz akože celý svoj šatník a nechoďte si kúpiť nový. Najskôr akože sa treba naučiť prijímať tú myšlienku, že to menej je vlastne úplne v poriadku. Mm-hmm. A hlavne začať tak po troške, lebo on sa to potom postupne nabaluje a je to naozaj jak domino, že ak začneš proste robiť niečo, tak ono je to tak, že sa to potom nabaluje. Ešte som chcela povedať, že tá udržateľná moda, že je oveľa, oveľa drahšia, nie je vždy pravda. Lebo dajme tomu, že tričko sa bavíme o 40 eurách. Akože chápem, že možno nejaké lacnejšie značky nájdete aj za dve, ale že nie je to vyslovene nejaká drastická suma, aby si ľudia náhodou nemysleli, že sa bavíme o 500 eur za tričko. Ale dajme tomu, môže byť aj to príklad, že vy nepotrebujete to úplne najudržateľnejšie tričko na svete, ale môžete napríklad si vybrať značku, ktorá síce nie je úplne environmentálne naj v poriadku, ale dajme tomu robiť niečo z tej etickej stránky. Takže už aj to je krok vpred. Tonka, prečo sú udržateľné značky, a teraz sa rozprávame o tvojej značke, také drahé? Aby sme to vysvetlili ľuďom, že aká je tá story za tou cenou? Ak je to teda naozaj ten moment, že niekto si napríklad po dopočúvaní tohto podcastu otvorí stránku Trace Collective a bude prekvapený. A prečo sú ostatné značky také lacné? Čiže takto. Môžete si napríklad pozrieť naozaj celý rozpis cien, prečo sme drahší. A je to naozaj preto, že vyrábame v Európe, naše látky sú z Európy, čiže tam už je tiež nejaká tá regulácia, kedy niečo je za to zaplatené. A my sme naozaj chceli, keď sme začali túto značku, vedieť, že to robíme zodpovedne. A to znamená to, že naozaj všetci v našom supply chain, v našom reťazci majú zaplatené. Čiže naozaj my platíme veľmi veľa našim šičkám, my platíme dosť za naše materiály, plus naozaj, keď je tam nejaký transport, tak sa snažíme, aby to trvalo dlhšie, aby to nebolo iba tak posielané. Čiže preto sme drahší, lebo naozaj dávame si záležať od začiatku až do konca. A ty to nazývaš aj s tvojou partnerkou vo firme Zario, že ste ako brutálne transparentní? Radikálne transparentní. To je tak sexy názov. Ja som sa ešte spýtala, že čo je vlastne tá radikálna transparentnosť, lebo to mám tiež pocit, že ľudia úplne nemusia vedieť, čo to znamená. Čiže vlastne už len to slovo radikálny, to znamená, že naozaj ty si môžeš o všetkom na všetko a tie informácie nie sú nikde skryté, ale naozaj si ich môžeš pozrieť. My používame tzv. Smart labels, čiže múdre vysačky, ktoré naozaj ty si môžeš iba cez svoj telefón skenneš to QR code a to ťa donesie na stránku toho daného produktu, kde naozaj môže vidieť, aký to má environmentálny dopad, koľko sme zaplatili našim šičkám, koľko sme platili za transport, koľko sme platili vlastne za všetko. Ale taktiež tým, že my spolupracujeme so sociálnymi biznismi, so sociálnym podnikaním, tak tam aj môžeš vidieť, koľko percent z tej ceny ide pre tieto podniky. Ale ešte raz, tá radikálna transparentnosť, aspoň naozaj pre mňa, má to byť niečo, čo je, že si to môžeš jednoducho prečítať, ľahko nájsť a je to pravdivá informácia. Čiže vy poskytujete svojim klientom a svojim zákazníkom vyúčtovanie už pri kúpe toho produktu alebo v prípade záujmu o produkt, že jednoducho vyložíte všetky karty na stôl. Tak, lebo naozaj robili sme to zodpovedne. Čiže a my vlastne chceme ísť aj príkladom iným značkám, že naozaj sa to dá. Áno, je to drahšie, ale tak poďme robiť spolu ten štandard, aby to bolo lacnejšie. Ono sa to dá, ale keby tie značky vyložili aj iné karty na stôl a človek by videl, že tej šičke zaplatili 0,05 centa, tak by si to tričko asi nekúpil. Tak ja len chcem povedať, že napríklad výroba nášho trička, keď sme transparentní, tak
my platíme 25 líbier len za vlastne to, že to šijú, a 20 líbier za materiál. A ešte plus máme organickú bavlnu nite, ktoré sú neskutočne drahšie. Nestoja 2 libry, 2 eurá, je to na eurá, ale stoja 13 eur za jednu niť. Ešte používate špeciálny ľan? Áno, používame ľan. Používame dva typy ľanu. Jeden je z Francúzska, rastie vo Francúzsku, ale tak ide do Polska a tak ide do Belgicka, kde končí jeho spracovanie, a používame jeden, ktorý je z Talianska a ide do Portugalska, do takej malej rodinnej firmy, kde sa spracúva. Ale náš ľan je vlastne God Certified, nie celý, tie farbené nie sú, ale majú Blue Sign, čo ako hovorila Zuzka, že nie sú tam používané žiadne chemikálie, ale ten hnedý ľan je to naozaj nefarbený, má certifikát, je príjemný. Mňa tak trošku zarazilo, keď som študoval, alebo teda keď som absolvoval pár live streamov vašej značky, že koľko ten ľan chudák musí cestovať. Mňa to až, nie že vyrušilo, ale ma to prekvapilo, že koľko jeden naozaj že bežný v vodzovkách ľan musí precestovať, kým sa vlastne z neho niečo stane. No to sme ešte len v Európe, ale keď si zoberieš nejaký iný kus oblečenia, ktorý v konvenčnej značke precestuje toľko, čo ty neprecestuješ za celý život, tak balónené tričko napríklad. Inak toto ma privádza k myšlienke, že ľudia by podľa mňa úplne inak pristupovali k móde a k tejto téme, keby vedeli, že aké všetky príbehy to oblečenie so sebou nesie a čo to všetko skrýva. Napríklad teda toľko proklamované 5-eurové tričko, hej. Takže myslíš si, že to tak naozaj je? Ja neviem, ale myslím si, že ľudia keby prišli k tomu, že tie fakty by im ležali pred nosom, alebo že by to neboli informácie, ktoré sú tajné, alebo utajované, prípadne kamuflované a zadimované, tak jednoducho, a keby to bolo naozaj, že verejne známa, krutá, hnusná pravda, pred ktorou ľudia nezakrývajú oči, je to tam v tom výklade, tak ja verím, že tá situácia by bola úplne iná a že by sme sa o tomto nerozprávali. Budem diablov advokát. A troška by som tu vytiahla, že mäsový priemysel, to sú že verejne známe veci. Tie videá sú že všade a ľudia to majú úplne na saláme. Doslova. Tak ja som asi naivný chlapec. Ale akože ja tiež chcem tomu veriť, Miško, že ja som, keď som videla trúkosť, ja som sa rozplakala. Ale ja stále akože rozmýšľam nad tým, že či sa akože z nás nevytráca tak troška tá ľudskosť a ten súcit. Budem nie, že oponovať, ale dovolím si povedať, že človek, ktorý vidí ten dokument trúkosť, tak jednoducho tam nehrozí cesta späť, lebo jednoducho to ťa tak prefacká. Nevymažeš to? Cez to tlak nejde. Správame anketu na Instagrame. Ja som tento dokument zdieľala miliónkrát a vždy mi príde nová správa aj od ľudí, čo ma už sledujú roky, že konečne si našli čas a pozreli si to a že nikdy nechápali, prečo tak veľmi o tom rozprávam, že jak to mohol zmeniť ten môj pohľad na modný priemysel. Skoro každý mi napíše, že pri ňom aj plakal, takže verím, že ten človek si naozaj z toho niečo odnesie. Ja si myslím, ale to sa len k tomu vrácem naspäť, ak môžem, ako som na tom Slováci s udržateľnou modou. A len to chcem povedať, že čo ja vidím, že naozaj o tom rozprávam, nežijem tu, ale rozprávam o tom veľa, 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 tak naozaj niektorí ľudia sa naseknú, zasadíš to nejaké semienko, ktoré rastie, oni to dávajú ďalej, ale je veľa ľudí, ktorí, dajme tomu ešte raz poviem, tej mladej generácii, pretože je to paradoxné, že je to generácia, ktorá naozaj robí tie Fridays, tie piatky, kde sú za klimatické štrajky. Tak, ďakujem. Paradoxne je to vlastne skupina ľudí, ktorí nakupujú najviac. Aha. Hej, čo len tým chcem povedať, že musí tam začať byť niekde to malé presvedčenie, kedy ja chcem byť lepším človekom. Alebo keby naozaj, že alebo presne, treba sa naozaj edukovať, vzdelávať a tie informácie potom oni raz kliknú. Či už buď... Ja si myslím, že tá informácia, alebo teda to presvedčenie tam už trošku musí byť tak na to, aby ten človek vôbec pozrel ten dokument. Mm-hmm. Takže to už je také dotiahnutie. Lebo... Alebo aby bol vôbec ochotný rozprávať o tej téme, prípadne mať otvorenú myseľ, byť pripravený prijať tú informáciu. Nie každý to chce vidieť, no. Ktoré zistenie vás prefackalo? Že modný priemysel za od 90. rokov, čiže za 30 rokov, sa nie že nezmenil k lepšiemu, ale sa stále zhoršuje. Že šičky v 90. rokoch v týchto západných krajinách zarábali ešte o 30% viac, ako zarábajú teraz. Vo východných, nie? Hej, pardon. Cestovala som na opačnú stranu. Hej, to som myslela. Tak to mi príde také zvláštne, lebo veľakrát je komunikovaná tá informácia, že
dajme tomu, že vtedy zarábali 250 a teraz 550 a každý, že wow, že to je náraz, že teraz si musia užívať dovolenky a mať krásny život. Ale nikto si neuvedomuje tú infláciu celkovo tých peňazí v tej danej krajine, že aj ceny všetkého tam išli hore a keď sa to proste spriemeruje, tak tí ľudia sú na tom ešte horšie, ako boli. A čo je ešte paradox modného priemyslu, tak keď títo chudáci sa majú ako tak lepšie, napríklad ich deti môžu ísť do školy a to asi snívam veľmi, ale že už vlastne tá generácia ľudí ako keby sa snaží oslobodiť z tej chudoby, tak napríklad teraz modný priemysel čo robí, že už ide do Afriky za tú najlacnejšou silou. Že už odchádza z Bangladešu, z Vietnamu, z Indie a ide do Afriky a dokonca teraz bol taký veľmi smiešný v úvodzovkách príbeh v Ecotextile magazíne, že firmy došli do Afriky, že teda ideme vás všetkých zamestnať a urobíme vám rado, že vám dáme prácu. A tie šičky sa normálne otočili na pete a radšej išli robiť proste tú prostitúciu alebo do poľnohospodárstva, pretože oni platili tak málo, že sa im neoplatilo robiť. Nie. No, takže to už je, úplne šialené. Moja naivná otázka, že či hnutie udržateľnosti má vplyv na modný biznis, alebo ten modný biznis ide stále svoje, prípadne ešte horšie, je úplne bezpredmetná. Hej? Má, ale veľmi rýchlo rastie a to je ten problém, že s tým rastom vlastne zotročuje ešte viac ľudí a nestíhajú sa tie lepšie podmienky, ako keby prispôsobovať na to množstvo. Lebo tu sa vracame k tomu dopytu. Že ten dopyt nás, zákazníkov, ktorý naozaj my volíme našou peňaženkou, našim eurom, tak ten dopyt je tak veľký, že presne, preto musia ísť pánečky až do Afriky. A pritom toho módneho odpadu, ktorý nie že po použití, to je jedno teraz, či sa rozprávame, že použitie bolo 1x, 4x, alebo 6x, alebo 600x, ten módny odpad, ktorý je odpadom ešte predtým, ako sa dostane napríklad na pulty predajní, alebo prípadne ťažká meta, že bude na vešiaku, toho módneho odpadu je šialene veľa, čiže o akom dopite sa rozprávame? Vieš čo, ináč toto je zaujímavé, že si vyťahol, lebo ja som teraz niekde čítala takú štatistiku, ktorá hovorí, a toto je vec, ktorá mne stále ako nejde do hlavy, že vraj dve tretiny, to je viac ako polovica, vecí, ktoré sú vyrobené v ten istý rok, sú nepredané a ešte v ten istý rok skončia proste na skládke. Že viac ako polovice sa z toho, čo sa vyrobí, sa nepredá a ide proste, že okamžite ako odpad, to je prvá vec. A teraz hej, že tvoja otázka, že či sa to mení alebo nemení, ja si nemyslím, že môžeme povedať, že sa to nemení. Vieš, akože mení sa to. Už iba, keby sme teraz išli, že neposudzovať, tak iba si pozrite okolo seba, koľko teraz slova udržateľný vidíte. A teda, že neposudzujeme, že či je to greenwashing, alebo nie je to greenwashing. Lebo je to niečo, čo sa nám akože absolútne dostáva do života. A ja si v niečom myslím, a teraz kľudne ma upálte, že ja v niečom ďakujem všetkým tým fast fashion reťazcom za to, že hovoria, že nejaká udržateľnosť vôbec existuje. Lebo oni majú takú silu a oni tým infikujú rôznych ľudí, ku ktorými by sme sa v živote nedostali. Počuješ to prvýkrát, počuješ to druhýkrát, počuješ to 150-krát a možno ti niekedy klikne a povieš si, že počkaj, ale že čo táto firma proste rozpráva o udržateľnosti, že nie je to blbosť náhodou? A zrazu máme toho človeka na našej strane. Yes. Oni sa tak trošku zavarili, mám pocit, že absolútne, však iba si pozri, vieš, ako sa fast fashion reťazce prepierajú, že oni čokoľvek urobia, takže titulky hneď. Ale čo mi aj dáva nádej, že keď si pozriete komentáre pod fotkami nejakých konvenčných značiek, tak áno, je tam 50 takých zmysle, že milujem vás, chcem u vás pracovať. Nie teraz. Ale potom je tam taký ten komentár, že really? Že kto vyrobil moje oblečenie, alebo že pay up, to je teraz taká prebiehajúca kampaň, lebo modné značky sa rozhodli, že od mája proste nevyplatia svojich dodávateľov. Od marca, pardon. Pretože si proste povedali, že oni nemusia, takže vyrobené oblečenie v krajinách tretieho sveta tam proste stojí a čaká, že čo sa s tým stane, pretože ľudia nedostali zaplatené. Takže čo tým chcela autor povedať, dopovie Zuzka. Nič, ja som len teda ako chcela vlastne povedať, ja v niečo čom cením akokoľvek zmenu od akýkoľvek značky. Cením to, keď povie luxusná značka, že nebude proste prispiať k tomu, aby boli sezóny, že nebude robiť 6 prehliadok, ale vrátia sa k dvom. Cením to, keď proste nejaká značka vymení bavlnu aj iba za to, že je to Better Cotton Initiative. Cením to, že začnú mať certifikovaný materiál. Akože ja si myslím, že je dôležité, aby to tie značky akože robili a je to super, že to robia. Nie je OK, keď závadzajú.
nevychádzaš. Ale aj to je v niečom prospešné, lebo sa šíri tá myšlienka. Od nás samých, alebo od ľudí, ktorých chceme v úvodzovkách pozitívne infikovať, chceme, aj prizvukujeme, že netreba ísť a nie je zdravé ísť zo 100 na 0. Čiže to isté nemôžeme očakávať aj od značiek. Je to proces. A takisto si myslím, že aj my máme byť inšpiráciou. A tak ako ty a tvoje smeti, ak môžem, tak ja si myslím, že poznámka, naozaj je to inšpiratívne a vidíš, aký to má dopad na ľudí a ako ich inšpiruješ a ako naozaj tiež idú a možno to nezdvihnú, ale všimnú si to. A je tam nejaká tá odozva, čiže ja si myslím, že to, čo som sa za tie roky naučila, lebo taktiež ja som bola taká ekopolícia medzi mojimi priateľmi a rodinou. Tešíme. Áno, a vieš, odkiaľ to je vyrobené a čo máš na sebe a takto, tak som si vlastne povedala, že OK, budem trocha ticho, keď si ten človek chce zobrať sáčok, si ho zoberie, keď si chce kúpiť bavlne tričko, si ho kúpi, ale idem nejakou tú inšpiráciou a snažím sa potom nejakými faktami, že ak si človek kúpi balenené tričko, tak sa snažím začať mať tú diskusiu, že koľko si myslíš, že vody sa využilo pri výrobe tohto trička? Tak schválne. No, tak schválne. ABC. ABC. Boa. 100. Nie, tak naozaj priemer je 2700 litrov. Dočítala som sa, že za rok sa použije voda, ktorú by mohlo piť 110 miliónov ľudí ročne. OK. Čiže to je neskutočne veľa vody, ktorú my si neviem predstaviť, pretože opäť tie čísla sú tak veľké, že môžeme to dať možno na bazény. Je to neskutočne veľa vody. Ty si sa pýtal k tej otázke, že čo je pre mňa udržateľnosť. A to bola asi pred hodinou. Áno, ale ja sa k tomu ešte aj tak chcem vrátiť. A ja mám asi tri takéto veci. Najskôr zistíme, že ste ešte stále tam. Haló? Ticho. Toto chcem povedať, že pre mňa tá udržateľnosť, že nie je o značkách, nie je o oblečení, ale že je o živote. To nadviažem na to tvoje, že pre teba je udržateľnosť život. Pre mňa je udržateľnosť spôsob, akým ja žijem. A uvedomila som si to, vieš, kedy, keď som odišla z práce a začala som akože pracovať na svojom vlastnom projekte. Ja som vtedy zistila, že ja som že workaholic, ako hovado. Že ja som dosť lenivý človek a aj v práci som si vždycky našla spôsob, ako to tak akože tak to nejako proste spraviť, aby som nemusela, vieš, veľa energie minúť. Prešumieť. Tak prešumieť okolo. A keď som vlastne začala sa zaoberať modou a organizovať tie swapy a proste prenašky a tak, mňa to začalo hrozne baviť. A ja som si vtedy uvedomila, že pre mňa bolo úplne v pohode robiť, že 16 hodín denne, že bez víkendov, že stále iba robiť, proste čítať niečo, vieš. Ja som, myslím, že v decembri mala také mini výhoretie, kedy ja som že nenávidela svoju prácu. Pre mňa to bol taký šok, že ale počkaj, že veď toto je niečo, čo ja chcem robiť do konca života. A tá udržateľnosť je pre mňa o tom nastavení si toho práce, vzťahu, koničkov, komunikácie s rodičmi, s kamošmi, pestovanie si vzťahov tak, aby som to vedela mať do konca života. Takisto ako je to proste o tom oblečení, že môžeš sa dostať do momentu, kedy si ty proste naozaj budeš v pohode s tým, že zaplatíš akokoľvek sumu za oblečenie, ktorom si si istá, že v úvodzovkách ho máš do konca života a niekedy aj bez úvodzoviek, lebo spomeňme si na to, ako sa kedysi, ako naše babky proste venovali kabát alebo kožuch našim mamám. Vieš, že to bolo úplne bežné, že ty si si proste šetrila na kašmírový kabát, ktorý potom zdedila proste tvoja dcera. Toto inak dobre hovoríš, lebo neviem ako u vás, ale u nás to bolo absolútnym obyčajom, že keď sa narodilo jedno dieťa do rodiny, tak potom prišlo ďalšie dieťa, potom prišlo sestrine dieťa, potom prišlo sesternicin syn a tie kamašle išli, no že 6 generačne, 8 generačne, samozrejme s deťmi sa dá počítať, že sú tam vydraté kolena, ale aj to sa zaplátalo. Jednoducho išlo to od dieťaťa k dieťaťu a teraz vidíš, že prvorodička ide do nákupného centra, do tých veľkých obchodov, ktoré sú že šialené metráže a šialene to tam hádže do toho koša a odchádza, nechá tam napríklad 2000 eur, čo som bol svedkom, že 2000 eur iba za oblečenie, z ktorého to novorodňa vyrastie za 3,5 týždňa a to som prehnal. A tu je len podľa mňa vidno ešte raz to, že keby si si to oblečenie nakupoval iba pre seba a že máš byť iba doma a nikomu sa neukazovať, že ja si myslím, že veľa vecí robíme a veľa vecí nakupujeme preto, že sa chceme páčiť niekomu inému. I don't give a fuck. Ty. Ale ty si jeden z mála. Akože jeden z mála. Ale len to chcem povedať, že si naozaj myslím, že to také prehnané nakupovanie, áno, v prvom rade tie ceny išli dole.
Čiže preto. Predtým naozaj tie veci sa cenili, lebo boli buď zdedené, alebo priznajme sa, každý z nás to neznášal, hej, že musel niečo po niekom nosiť, ale o to viac si to vážil. No počkaj, my sme nemali na výber napríklad. Tak, to, ale to chcem povedať, že my sme vtedy takto nemali na výber, alebo veľa rodín nemá na výber, hej, a teraz, keď nemáš na výber, áno, ideš, a to je presne, aby sme vedeli, to je tá cirkulárna ekonomika, kde sa tie veci cirkulujú dookola, môžu sa preužiť, zaplátať a znova použiť. Ale tých 2000 eur, tak fajn, pošli ju na našu stránku, no. Just kidding. Robím si srandu. Ale tak pre mňa to sú tie dve veci. Jedna je to, že naozaj ukázať ľuďom, že na to mám. Napríklad my sme sa tu zhodli o tom kapsulom k šatníku. Hej, že mám jedno tričko, s čím to môžem kombinovať s nejakými troma nohavicami, tri bundy a tak ďalej, že to striedaš. Ale je zaujímavé, že prídeš vlastne a nielen na Slovensko, naozaj do aj iných krajín. A tí ľudia majú tie značky na hrudi, majú tie značky, že všade. Jesus. Na tagadlkách. A to už sa nebavíme, že vlastne tá výroba jedného trička, ktoré má tú prilepenú tú vec, tie chemikály na to zalepenie, ten polyester, ktoré to je vlastne olej. A smrdí. A smrdí. A ty smrdíš hlavne, keď nosíš polyester? Smrdíš. Pardon, nie, beriem späť. Neber. Beriem späť. Neber, per. Tak, ale to som len chcela, že pre mňa niekedy nepochopiteľné, že ten človek si nekupuje ani tú vec, pretože možno sa mu páči, alebo naozaj je pohodlná a príjemná, ale kvôli tomu, že je tá od nejakej značky. Keď by sme išli ako keby k tým cenám, že cena za odev z luxusnej značky versus cena za odev z udržateľnej značky, by sme vlastne ušetrili, keby sme si kúpili udržateľnú značku. Ale toto je jeden z mojich snov, aby sa proste značky, ktoré sú akože odpiky udržateľné, stali tak cool, ako je proste, neviem, aká luxusná značka, ktorá akože ti v tom nákupnom centre dá tú nálepku, že pozor, ja som tu pán. Hlavne, že s tými logami, tak robíš reklamu značkám, ktorým vôbec reklamu ani robiť nechceš, ale oni vlastne, ty zaplatíš si za to tričko, aby si vlastne mohla robiť potom chodiacu reklamu. Si reklamný banner. Presne. Takže neviem, že či svoj telesný priestor sa ti využíva zrovna takéto veci. V princípe, áno, teraz úplne, že povedala veľkú pravdu, lebo vlastne tá značka by nám mala platiť za to, že nosím jeho oblečenie. A to je bez ohľadu na to, že kto si, čo si, aký máš status, koľko máš rokov, odkiaľ si, čo sa venuješ a koľko máš followerov. Poďme to zmeniť. Haló. Toto je podľa mňa aj presne o tom, čo sa akože rozpráva, že my tou peňaženkou vlastne volíme. A mne sa to fakt veľmi páči, že ja som momentálne sa dostala do takého momentu, kedy ja fakt strašne rada zaplatím tým môjim kamošom za to, že mi niečo ušijú, alebo že ja som na seba tak neskutočne hrdá, keď si kúpim proste udržateľné tenisky, alebo keď proste dám tie peniaze, vieš, za nefarbenú spodnú bielizeň, že u mňa sa to naozaj stalo cool a totálne to nosím akože s láskou a hrdosťou sama na sebe. Rozumiem ti. Ja som si kúpil mikinu od Pavla Dendisa, a zaplatil som za ňu cez 120 eur, lebo tá mikina je presne šita na mňa, vyzerá božský, nič iné nenosím, lebo jednoducho v ničom inom sa necítim dobre. A bola iniciatíva Nosím SK od babsy Heribanovej, že aby sme pomohli teda lokálnym dizajnerom v týchto ťažkých časoch, a že ukážeme, koho nosíme a koho máme radi, ktoré ateliéry, ktoré značky, ktorých dizajnerov. Tak som sa odfotil v tej mikine od Palka a napísal mi nejaký troll, ktorý samozrejme si zistil, že koľko tá mikina stála, a už som to mal jednoducho pekne v správe, že to si sa zbláznil, kde my máme na to zobrať, čo my, ty si otrhnutý od reality, kde žiješ, a ja som presne napísal, že dobre, nádych, výdych, že môj zlatý, ale tá mikina má 2 roky, nosím ju pomaly každý deň, nie je na nej nič vidieť, nič z nej neodpadlo, nestvrkla sa po prati, je to to, čo ma vystihuje, je to moja druhá koža a som presvedčený o tom, že o ďalšie 2 roky, keď mi budeš mať potrebu mi opäť napísať a opäť ma trolovať, tak ti poviem, že tá mikina vyzerá takisto ako v deň, keď som si ju v Cvernovke bol prevziať. Že to je moja odpoveď na tvoju otázku. Ešte niečo? Ale možno len k tomu, že vlastne z takej tej vlastnej skúsenosti, neviem, ako ste to mali vy, keď ste možno boli mladší, a že napríklad naozaj si kúpil nejaké jedné topánky alebo jedno tričko, vlastne si ho ponosil, nejaká dierka alebo topánky sa odlepila tá spodná časť, a to jedno, idem si kúpiť tie isté. Lebo vtedy mi to nenapadlo. Ja som si len myslela, že naozaj, že to je tá životnosť a že ja páčilo sa mi to, chcem to ešte raz, a vôbec ma
nenapadlo, že ešte raz sa to stane, ešte raz. Čiže naspäť, prečo tá mikina je tak drahšia, že prečo je drahšia? Tak áno, keď si nenakúpim každý mesiac, alebo každý, neviem, ako často ľudia nakupujú, keď si to nekúpim, tak si na to našetrím. K tomuto ja mám také 4 témy, ktoré by som chcela ešte stihnúť rozbrať, neviem, či sa to úplne podarí. Ale také 4 paradoxy, alebo že najčastejšie, čo sa ma ľudia pýtajú, tak možno taký statement číslo 1, že udržateľnosť absolútne nie je len pre bohatých. Pretože možno z toho, čo sme tu za tú hodinu niečo povedali, tak ste mohli zistiť, že udržateľný život vlastne ako keby sa snaží o to, aby ste tie peniaze skôr šetrili, ako míňali. A investovali rozumne. Potom druhý taký paradox, že tá rýchla móda, alebo celkovo ten nezodpovedný módny priemysel neškodí len tým ľuďom z tretieho sveta a na druhej strane sveta, ale že jednoducho aj tie chemikálie, ktoré v tom oblečení sú, tak následne nosíme a škodí to aj nám. Potom, že drahšia móda znamená udržateľnejšia, lebo veľa ľudí má pocit, že keď si kúpim kabelku za 1200 eur, tak určite musela byť vyrobená v lepších podmienkach ako niečo, čo stálo 50. A štvrtá vec, keď prestanem nakupovať fast fashion, čo budú šičky v Bangladeži robiť? Preto som to povedala, že nebudú mať čo žrať. No, ale otvor. S tými chemikáliami. Mm-hmm. Ja si myslím, že veľa vecí my si ako zákazníci nevieme predstaviť. Čiže my si naozaj nevieme predstaviť, že my máme polyesterové tričko a tým, že ho dáme vyprať, tak vlastne tie mikroplasty idú naspäť do tej vody, ktorú my potom pijeme. Lebo my to nevidíme, hej? Ja som minule ma napadlo taký príklad, lebo veľa ľudí mi ako keby neverí, dokonca aj moje kamoške, keď im pošlom články, že každé oblečenie v našich nákupných centrách je veľká pravdepodobnosť, že obsahuje naozaj ťažké kovy, ktoré následne sa nám dostávajú do organizmu, spôsobujú nám problém s pečenou, s obličkami, rakovinu. Presne. No a ono je to veľmi ťažké si to predstaviť, tam je hlavne problém s tými farbivami, alebo celkovo, že to tričko, dajme tomu, hovorím o tričku, ale tak platí to pre každý kúsok oblečenia, sa namáča do rôznych vecí, napríklad, aby sa menej krčilo, tak sa namočí do formaldehydu. Toto sa vlastne používa aj na mŕtvoly, potom, aby sa vlastne, aby ostali v lepšom stave, aby boli udržateľné. To sa vlastne akože udržíš v tom tričku, ja si problém. Keď umrieš, tak v tom tričku vydržíš na veky. Mám taký príklad, že predstavte si napríklad polyesterové tričko, takže vieme, že je z ropy, proste plast, sa vyrába z toho istého materiálu. Skúste doma zafarbiť priesvitnú plastovú fľašu tak, aby vám to farbivo v tej plastovej fľaši, v zmysle v tých bokoch tej fľaše, v tom materiáli zostalo. Že aká chemikália to musí byť, že to prenikne až do toho samotného vlákna a udrží sa to tam aj po niekoľkých praniach. Ešte raz, my to neviem predstaviť. Ako zákazníci. Podľa mňa lepšie si to vedia predstaviť ľudia, čo už robili v nejakom fast fashion obchode, pretože aj mne chodí veľmi veľa správ s tou informáciou, že ten človek, ak narába s tým oblečením, takisto aj nejakí modní stylisti, ktorí často obliekali práve z týchto fast fashion obchodov, tak následne majú napríklad, že na rukách exém. Alebo zafarbené. Nestane sa ti, že ľudia majú zafarbené nohy odrýchlať, keď prší a veľa ľudí si ako keby nedáva do súvislosti, že tá farba neostáva len na pokožke. Ono je to, keď si dáš krém na ruku, proste po chvíli on niekam zmizne, že on sa to všetko aj potom, nehovorím, že všetko, ale veľa z toho sa dostane napríklad aj do krvného obehu. A príde mi aj také zvláštne, že u nás tým, že vlastne nie je tá povinná certifikácia, takže tie veci môžu naozaj obsahovať takéto ťažké kovy a rôzne chemikálie. Neviem, prečo vlastne to nie je nejak dané, že tá osoba, ktorá napríklad vybaluje ten tovar do tých predajní, nemusí mať povinne, alebo teda nie sú aspoň sprostredkované pre tú osobu nejaké ochranné rukavice, napríklad. Vieš čo, ja si ináč myslím, že k tomu to celkom hrá dokarát, akože všetky alergie a tieto atopické ekzémy a takéto podobné záležitosti. Mám niekoľko kamošiek, ktoré sa že vyhadali, keď mali na sebe tričko, nemôžu nosiť syntetiku. Akože poďme, že k intimnej proste akože záležitosti nosiť veci na sebe, ktoré sú proste z plastu, akože nie je okej. Okay. Moja otázka je, či si to vôbec vieme spojiť v tých hlavičkách, že polyester je plast. Toto je zaujímavá otázka. Nie, nevieme a nevieme si ani spojiť napríklad, a to je že krok ďalej. Ja mám niekoľko známych, ktorí majú napríklad atopický ekzém a keď som ich videl v čiernom tričku, že vy ste sa úplne zbláznili, to je to najhoršie, čo môžete spraviť, keď máte kožný problém, dať si čiernu farbu na seba. Že, čo to hovoríš, že to je blbosť. Že, OK, skúsme len urobiť pokus, hej, že týždeň budeš nosiť len béžové bavlnené tričko napríklad. Všetko ostane tak, takisto sa stravuješ, takisto sa premasťuješ a uvidíme, povieme si po týždni. Po týždni prišli všetci a čo? Nový svet. Ale chcem povedať aj paradox, lebo ocinov kolega si začal kupovať len biele veci alebo nejakých prírodných farieb kvôli tomu, že si myslí, že tam tie chemikálie nie sú.
Inak toto som zmyslel aj ja, až potom som vlastne pochopil, že biela nie je biela. Ale pretože biela nikdy nie je biela. Ale tak, tak akože keď sa rozprávam teraz o krémovej bavlne alebo o ľane, ktorý má takú tú, ako sa to volá tá farba? Myslíš bežovú? Bežová. Ale ja chcem len povedať ešte raz, a to si vlastne, že my, to sú plasty, ktoré plasty sa niekedy nedajú recyklovať. Hej, čiže aj naše veci, oni skončia, a ako napríklad, čo veľa ľudí nevie, luxusné kabelky sa pália, aby vlastne neišli na sale, aby nešli do nejakého výpredaju. Cool. Ale to je ešte lepšie, že sa aspoň spália, lebo tie rýchle reťazce, oni miesto toho, aby platili ten poplatok za spálenie, oni to radšej vyvezú do Afriky na textilnú skládku. Že ani nedajú tie peniaze na to, aby sa to spálilo, tak to vyvezú tam. Čo je horšie. Áno, to som sa aj nepoužívať spýtiš, polyester. Ale to nie je len polyester. Ja viem, ale oni sa toho nejak potrebujú zbaviť, ale my sme mali o tom jednu prednášku od jedného pána, ktorý robil v Bangladeši s jednou textilnou priemyslou, a tam bol veľký problém s tým, že sa pálilo v okolí, ale na ako keby uvoľnenom priestranstve, čiže tí ľudia to reálne akože vdychovali, a to je veľmi toxické. On mal takú tú teóriu, a myslím si, že to aj celkom hodnotovo a číselne dávalo zmysel, že keď už niečo vyrobíš, keď to spálíš na textilnej skládke, tak to jednoducho ide do podzemných vôd. Potom ľudia si na tom pestujú kukuricu a všetko sa to proste dostáva naspäť do nich. Ale aj do vzduchu to ide. Aj do vzduchu, samozrejme, ale keď to spálíš na mieste, ktoré je reálne na to vytvorené, proste spálovňa, tak poprvé tam majú nejaké filtre a stále sa z toho aspoň vytvára nejaká nová, nejaký nový druh energie. Že je to pretvorené zase na niečo iné, že aspoň niečo z toho sa akoby vráti späť. Energetické zhodnotenie. Ale to máme aj tu na doma, nie? Teraz ste mali kauzu vlastne s tými vodnými tokmi, ktoré idú zo skládok. Mm-hmm. Čiže aspoň ako tak myslím, že aby ste ľudia vedeli troška priblížiť, že Vizualizovať, že nie je dobré vyhadzovať veci, a naozaj je štatisticky dokázané, že jedno veľké auto každú sekundu vyváža nejaké veci, ktoré my nepoužívame, ktoré sú vyhodené. Čiže tam sa vraciame naspäť buď tej spotrebe, alebo naozaj kupovať si materiály ako ľan, konope, organická bavlna, ktoré sú aj rozložiteľné. Čo ten predsudok, že drahšia móda je udržateľnejšia? Čo akože v istom zmysle podľa mňa môže platiť, lebo sa dá predpokladať, že napríklad kabelka, keď už teraz sme načetli kabelky, ktorá je z luxusnejšej značky, tak je asi lepšie prepracovaná, vydrží dlhšie ako z nejakého bežného reťazca. Podľa mňa v tomto prípade by sa to skôr dalo pretvoriť na, že udržateľnejšia značka je drahšia, ale spätne to neplatí. Že drahšia móda je udržateľnejšia. Ešte tuto ja mám jednu iba takú vec, a to je, že predpokladajme, že si našetríš na tú jednu drahú vec a naozaj ju budeš nosiť, lebo je to proste masterpiece. V tom som asi OK. Ale nie som OK to, že mám plný šatník vo veľkosti jednej až dvoch izieb luxusných značiek a myslím si, že mám udržateľný šatník. Asi takto nejako. Dajme tomu, že asi naozaj platíš za to meno a za tie tým, že veľa značiek začalo 1900 roku a má to tradíciu, má to históriu, tak asi naozaj ten človek kupuje ešte raz k tej značke, hej? Ale tam ide na branding, ten hodnoty. Branding, presne, že či to kupuješ kvôli tomu, že áno, chcem, aby ma videli s tou Chanelkou, alebo naozaj verím, že je to prepracovaná kabelka. To keď môžem načrtnúť, že veľakrát sa stretávame s tým, že udržateľná zodpovedná móda je nudná. Mám veľa kamošiek, ktoré mi povedia, že ja si nebudem kupovať to a to, pretože naozaj je to nudné. Nemá to buď tie vzory, nemá to nejaký šmrnc, nemá to niečo. Čiže naozaj. Je tam veľkým napísané Balenciaga napríklad. Napríklad. Alebo udržateľná móda, keď ja si pamätám, ešte keď bola na začiatku pred tými niekoľkými rokmi, ja som nemala rada, že tam boli veľké aktivistické nápisy. Lebo ja v niečo verím, ale nemusím to mať akože veľkým napísané na tričku. Hlavne, keď tam je I'm feminist a potom značka zamestnáva šičky v Bangladeši, ktorý platí 5 centov. Ale takto, že ja si myslím, že už teraz udržateľné značky, verím, že aj my, že sa snažíme, ty počúvaš tých zákazníkov, čo chcú, snaží sa tie veci robiť, aby boli na viacero spôsobov, aby sa dali využiť viacej, že nie sú nudné. Ale to je tiež, to spáda do tej kolónky, že cesta je cieľ, že jednoducho ideš step by step, že krok tak za krokom, tak ako ľudia sa v tom nejako nachádzajú, tak aj tie značky jednoducho sa v tom musia nájsť. Momentálne si myslím, že okrem rôznych ďalších revolúcií, že žijeme aj modnú revolúciu v tomto zmysle. Ja by som chcela vidieť výraz na tej ľudskej tvári, keď niekto, kto nakúpil len luxusný tovar, v zmysle, že dáš 1200 eur za kabelku, že keby videli tak transparentne, ako to robí vaša značka Tonka, že presne, že kam šli tie peniaze,
a zistia, že reálne tá kabelka stala 50 eur. Na výrobu. A oni za ňu zaplatili 1200. Že či aj tak by boli ochotní zaplatiť toľko za ňu, keď vedia, že tie šičky tiež boli v otrasných podmienkach, takisto ako fast fashion značky. A veľakrát tá kvalita ide veľmi dole. Viem, čo myslíš, ale nechcem škatulkovať, ale nemyslím si, že ľudia, ktorí majú takýto prístup k peniazom a takýto prístup k móde, že majú až taký morálny kredit. Ale čo s výnimkám, samozrejme. Ja by som povedala ešte jednu zaujímavú vec k tým luxusným značkám. Možno ľudí, ktorých to vlastne zaujíma, že ako tento priemysel funguje, tak bolo to v minulom storočí, keď do mestečka Prato v Taliansku doniesli vlastne ľudí z Číny, teda čínske šičky, a vybudovali tam nejaké továrne, no bolo to, že aj podzemovie, že tam nemali okna, jednoducho tam naozaj boli, že natajnáša, zobrali im pasy a vlastne držali ich tam ako takých, no, otrokov, sa to dá, aj teda reálne to tak bolo. A urobili to kvôli tomu, aby stále mohli povedať, že je to made in Italy. Lebo za tým made in Italy stojí v dnešnej dobe, je to naozaj, keď niekto vidí, že to made in Italy, sa za tým predstaví kvalitu, pretože tak niekedy bývalo. Ale kto má záujem si o tom nájsť viac, tak ak si dáte Prato, sú aj tam o tom rôzne dokumenty, že už to nie je made in Italy, ale designed in Italy, by sa to vlastne dalo pretvoriť. Ja mám k tomu takú, akože vieme toto akože generalizovať, lebo ja stále verím, že je aj to umenie tej krajčiriny a že naozaj sú kúsky, ktoré sú proste robené ti na mieru a sú akože stále šité s tou láskou. A vieš, že či to akože naozaj, vieš, lebo ja fakt verím, že sú značky alebo sú časti nejakých kolekcií, ktoré sú stále robené poctivo. Určite. Vieš, že len toto by som akože chcela, aby tam odznelo, že nehaďme to všetko. Jasne. Vieš, lebo aj určite aj tí dizajneri robia tú svoju prácu, alebo vieš, tí krajčíri a majú to čaro. Ja napríklad verím, že Trace Collective, že vy máte šťastné šičky napríklad. Boli sme tam. A vyzerali šťastne. A moja vlastne spoluzakladateľka je Španielka, čiže ona mala možnosť sa rozprávať s nimi, aj s tou pani, ktorá tam bola ako koordinátorka, Anna Marie, úplne úžasná žena, úžasná energia. Vlastne čo robíme, tak s každým jedným, budeme s každým mať nejaký rozhovor, naozaj to chceme skontrolovať, bude to všetko na našej stránke, čiže to spadá pod tú transparentnosť. A boli sme tam a veľmi ma zobralo to, že naozaj nerozumela som španielčine, ale to s takou vášňou a s takým naozaj presvedčením. Potom tam aj padli slzy, pretože ona rozprávala o tom vplyve, ktorý majú na tie šičky, pretože tie šičky sú zväčša ženy, ktoré prídu buď zo sociálne slabších rodín alebo z väzenia a môžu sa opäť zaradiť do spoločnosti. Čiže ten ich kapitál je znova nejako preinvestovaný a používa sa na vzdelávanie tých šičiek. Ale on to chcem povedať, že áno, vyzerali šťastnejšie. Vy ste krásny príklad toho, že nie každá drahá značka musí byť, nazvime to tak jednoducho, že zlá, a určite sa nedá generalizovať len tým, že tie značky, dajme tomu, že niektoré rastú tak rýchlo a následne je tam strašne veľa ľudí v tom procese, kým sa vlastne tá bavlna dostane až na tie poličky, tak veľmi veľa firiem sklzne k tomu, že to bude robiť tak, ako to robia ostatní, pretože je to lacnejšie a rýchlejšie, iba vlastne na objasnenie. Ale je veľa značiek, ktoré to samozrejme vedia robiť poctivo. Neviem, ako v Bratislave, ale viem, že v menších mestách, alebo aj keď som bola mladšia, tak veľakrát sme išli sa pani krajčírkou, ktorá nám ušila na mieru veci. Že ja si myslím, že naozaj ľudia žijú aj udržateľne, len sa o tom nerozpráva, že je to udržateľnosť a oni to majú v sebe, majú to v sebe, len to treba áno, ešte viacej. A do iných smerov. Takže ja si myslím, že to všetci máme v sebe, vieš, akože toto není, že rocket science, ktorú sme teraz vymysleli, nie. Vieš, akože... Sme vyrásli a to je niečo, čo máme zakorenené, len potom nám trošku uletel dekel, lebo sme mali možnosti. Ja si myslím, že základná rakovina našej spoločnosti je v tom, že nám zašíbalo z toho, že koľko máme možností, že sme sa rozmaznali tým, čo všetko môžeme. Za lacný peniaz. Za lacnú. A trošku nám to uletelo, no. Keď sme spomenuli tie šičky, tak čo by sa teda teoreticky stalo so šičkami, keby sme prestali nakupovať? Vieš čo, ja si nemyslím, že sa to stane, že zo dňa na deň, to je prvá vec. A dokonca si ani nemyslím, že... Sa to stane. Áno. Ale inú vec som chcela povedať, že práve Fashion Revolution hovorí o tom, že my máme nabádať tie firmy, aby prevzali zodpovednosť za tých ľudí. Čo znamená, že máme
sa snažiť o to, aby sa zlepšovali podmienky tých ľudí, nie aby sme odišli do inej krajiny, alebo teda aby sa to šilo v inej krajine, ale aby sme zlepšovali podmienky. Nemyslím si, že je OK toto dať ako argument, že ale ja nemôžem prestať nakupovať fast fashion, lebo pani v Bangladeži nebude mať čo robiť a bude musieť robiť proste prostitútku. A už som konečne vymyslela na to môj argument a to je, že keď vidíš, že v byte pod tebou proste muž mláti ženu, tak akože necháš ju tam len preto, že ona nemá kam ísť, alebo budeš budovať povedomie o tom probléme, budeš vytvárať azylové domy a budeš proste akože tlačiť systémovo na to, aby tá žena mala kam ísť. To je ten cieľ toho akože transparentného a zodpovedného odevného a modného priemyslu, aby sme boli všetci akože spokojní. Vieš, že kľudne tie ženy tam môžu šiť, veď akože každý len chce, aby boli správne zaplatené. Paradoxné je, že oni aj tú robotu si ju vážia a ju majú radi, pretože nikdy nič vlastne ako keby lepšie nezažili, takže sa nemajú s čím porovnať. Ja sú za to vďační, len by teda chceli mať peniaze aspoň na také tie základné ľudské práva, že aby mali strechu nad hlavou, aby mali čo jesť, alebo jednoducho aby žili nejaký taký život, že nemusia asi večer jednoducho odoprieť tú večeru kvôli tomu, že na to už proste nemajú peniaze. Aby to bolo dôstojné. Aby to bolo dôstojné. A všetky organizácie, všetky sa snažia o to, aby vlastne tá značka presne, ako Zuzka povedala, iba prevzala zodpovednosť za tých ľudí a začala im platiť toľko, koľko si zaslúžia, alebo na ten dôstojný život. A žiadna sa nesnaží o to, aby im zobrala tú robotu a premiestnila ju niekde inde. Ale tam tiež opäť a znova sa vrátime k tým systematickým zmenám, pretože ešte raz, oni môžu ísť, ako sme sa bavili, že môžu ísť do Afriky, pretože už nebudú platiť. Vy chcete od nás viac, my ideme inde. Čiže naozaj tam ešte stále musí byť nejaká vyššia sila, alebo mala by sa vytvoriť, ktorá by, áno, toto kontrolovala. Ale presne, lebo my si ani neuvedomujeme, že čo tie šičky robia, že oni celý deň, tých 16 hodín šijú iba jeden rukav na tom jednom tričku, tú istú vec, tú istú vec, tú istú vec na tých 1000 tričkách. Čiže ono sa to vlastne posúva, že každá urobí len malý krok na tom tričku, že nie, že už je celé, ale každá má nejakú časť a tak si to posúvajú. A to sa už ani nebavíme o nejakom, o tej dôstojnosti, o zneužívaní alebo o tom, ako kto sa k ním ako správa. OK. Predstavme si, že niekto sa teda pod vplyvom nášho agitačného rozhovoru rozhodne teda, že niečo ide so sebou robiť. Ako podľa vás vyzerá ideálny šatník? Koľko je tam kusov oblečenia napríklad? A ja sme tu pri číslach. No. Ja si osobne myslím, že je úplne jedno, koľko máš veci. Lebo sme každý iný a iný šatník bude mať pani, ktorá pracuje v banke, iný šatník bude mať baba, ktorá je fitness trenérka a iný šatník bude mať muž, ktorý je obchodný zástupca. Obchodný zástupca. A teraz akože, ako môžeme tu my sa zhodnúť na nejakom čísle, že toto je OK a toto už není OK, keď my nevieme, aké má ten človek koničky, aký má proste životný štýl. Ako veľmi má rád modu. Mm-hmm. Vieš, akože niekto považuje oblečenie za prostriedok, ako si zakryť telo. Bodka. A chrániť sa pred zimou. Jemu je to úplne jedno. A sú ľudia, ktorí nenavidia proste nakupovanie. To je o tom, že ako sa ty v tom proste cítiš. A zároveň je o tom, z akého čísla ideš dole. Keď ide niekto z tisícky, tak aj 300 je super, vieš? Ale keď ide niekto z 300 a má zrazu 100, tak aj to je super. Čiže, neviem, babi, vy si čo myslíte, záleží na číslach? Ja tiež sa neriadním takýmito číslami, lebo keby som chcela spočítať, koľko toho už mám doma, tak možno by to bolo veľa. Proste, nerátala som to. Ale nemám rada tieto čísla a nemám rada osobne, ja nie som ani fanúšik kapsulového šatníku, nie že akože pre moje okolie, ale pre mňa proste mne to nevyhovuje. Ako som už spomínala, ja mám veľa toho oblečenia ešte z doby, keď som veľmi veľa nakupovala a stále sa mi to oblečenie páči. Čiže ja mám veľmi veľa oblečenia, ktoré viem, že nikdy nevynosím, ale nenakupujem teraz, dajme tomu, že si kúpim jeden kúsok za 2 mesiace, pretože si kupujem veci, ktoré sú teda z udržateľných značiek, takže je to o niečo drahšie. A pretože stále milujem modu a stále milujem aj tú novotu tých vecí. Čiže stále chcem aj mať pocit, že som si, že mám niečo nové, čo mi urobilo radosť, ale nevidím ani moc zmysel v tom, že by som tie veci, ktoré sa mi stále páčia, dávala preč, pretože ja viem, že možno o 2 mesiace sa vrátim zrovna k tej veci a poviem si, že dneska mám úplne na teba chuť a teraz si to oblečem. Čo už sa snažím, aby to vlastne nepribúdalo tak rapidne. Stále viem svoj vzťah s nejakými vecami rozviazať a posunúť ich ďalej nejakou zodpovednou cestou, ale skôr sa snažím, aby to nepribúdalo, ako redukovať ten stav, ktorý tam už teraz momentálne mám.
je hlavne dôležité, ako sa v tých veciach cítime. Ja milujem lian, pretože keď ho mám teraz na sebe, tak sa cítim, že je to priedušné, je to príjemné. Mám veci, ktoré verím, že odrážajú moju osobnosť, alebo verím, že veľa ľudí sa oblieka, aby a vlastne my komunikujeme tým oblečením. Čiže ja niekedy už som to spomínala, že keď vidím niekto, že má niečo na sebe ľanové a je to vykrčené, tak si poviem, že je to cool, pretože tento človek má na sebe podobné hodnoty, aké mám ja. Že niekedy ja naozaj začínam tie konverzácie s tým oblečením. Podľa mňa to nie je o číslach, je to naozaj o tom, ako sa cítime, možno od koho sme to kúpili, ako dlho to cestovalo. Či to sa len vraciam k tomu, čo stále hovorím, že keď sa ráno zobudíme, tak máme dve veľké rozhodnutia. Čo budeme jesť a čo sa na seba oblečieme. A to je, aký máme vplyv na naše okolie, na seba, na prírodu. Ja som tú otázku položil tak šalamúnsky, lebo keď sa s ľuďmi, povedzme, že lajkmi o tom rozprávam, tak jednoducho tam existuje tá dogma, že tam musí byť nejaké pravidlo, že tá udržateľná móda, to bol už kapsulový šatník, že to je celé, že to je matematicky premyslené, že to je pomaly Pythagorová veta. Nuda je to. Nuda, no. Čierna, biela a rifle. Ano, okrem toho, že je to nuda. Môj šatník si opísala. Aj môj. Ale nuda vie byť tiež super. Ja sa snažím všetkým v tom povedať, že nechcete urobiť ešte väčšie pravidlá v tom, čo už aj tak má veľmi striktné a veľa pravidiel, že na konci dňa jednoducho tá móda nám má robiť radosť. Presne. Ak ťa tá móda baví, tak jednoducho je to niečo, čo ťa seba prezentuje. Mňa móda nebaví, žiaľ, už som v tej fáze, čiže mne je to úplne jedno. Ale ak ťa móda baví, tak teraz akože nedávaj si na chrbát kríž, že chceš prežiť a chceš žiť udržateľne a že chceš byť korektný a chceš byť transparentný, že teraz jednoducho budeš zošnurovaný nejakými pravidlami, ktoré keď náhodou, že bude plus jeden kus, náhodou sa ti vráti do života, alebo že z práčky sa zatúla nejaké jedno tričko, že podľahneš presne, že hystérii, že klídek. A toto je presne taká akože troška stigma nalepená na tom, že to je nuda, že to je strašné obmedzovanie a že... Drahé. No, že akože to je vlastne, že my sa vlastne akože týrame tým, že takto žijeme a že my sme takí chudačikov a že takto vlastne sme sa rozhodli žiť a že my si vlastne vôbec neužívame ten život, vieš. Pravda, že to praktické. Len rátame tie veci. Hej, vieš, že... A bičuješ sa certifikátmi. Ja svoj šatník nazývam, že udržateľný. Máme dokonca spočítané, koľko tam mám kusov. Ja som stále medzi takými, že 80 až 90 kusmi. Že môj šatník sa vlastne skladá, že z rôznych vecí. A to sú, že istá časť je zo sekaču, istá časť sú veci, ktoré mám zo swapu, tých mám relatívne dosť veľa. Potom mám nejakých slovenských dizajnerov a potom mám také veci, ktoré mám, že teraz požičané od mojej mami. Vieš, že si sem tam od nej proste zoberám nejaký zimný kabát, ja ho chvíľku nosím a potom jej ho proste vrátim. Že z udržateľných značiek ja mám asi, že 3 veci a stále si myslím, že môj šatník je udržateľný. Lebo aj keď nakupujete v udržateľných značkách, tak stále to má za sebou obrovskú stopu, takže zase netreba si uletieť, že teraz som nakupoval 5 rokov 700 kusov mesačne vo fast fashion a teraz to iba premením na tú udržateľnú módu a zrazu to bude všetko vygumované a v poriadku. A podľa mňa to je opäť a znova aj o tých množstvách, pretože neviem ako vy, ale mi sa niekoľkokrát stalo, že som nakupovala v sekači a ja som tie veci nemala. Alebo mal som ich veľmi málo. Čiže to, že nakupujem sekači, áno, je to udržateľné, dávam veciam druhý domov, druhú šancu, ďalší príbeh. Ale ja si myslím, že je to o tej kvantite a kvalite a ja osobne, ja som sa nezaoberala tým, či môj šatník je udržateľný, pretože viem, že nakupujem zodpovedne. A naozaj si nakupujem veci, ktoré iba potrebujem. A keď nemám, tak si požičiam alebo nachádzam iné alternatívy. Inak to je paradox, že napríklad ja moderujem, teda keď sú akcie, tak moderujem dosť veľa biznis vecí, ktoré si vyžadujú napríklad oblek a ja nemám doma ani jeden oblek. Yes. Ja si to požičiavam, lebo mi to už len tá predstava, že by som to mal v skrini, má zaťažuje. Plus jedna a dva, lebo aj nohavice. Nie, lebo je to bizarné, keď si predstavíš, že všetky tie moje roztrhané džínsy, lebo neroztrhané jednoducho nemám. Biele, sivé, čierne tričky a k tomu oblek naozaj. Jeden rebela, klasik na druhý. A ja mám otázku na teba, Miško, že ako ty vnímaš to, že oblieci dvakrát to isté na jednu akciu? No, toto bolo presne to rozhodnutie, kedy som sa dozvracal sám zo seba, hej, že ma naplo vyslovene, že to bol ten breaking point pre mňa, lebo tam prišiel ten bod zlomu, kedy som mal sezónu a ja zarábam vlastne od septembra do decembra v takzvanej predvianočnej sezóne. A
bol to rok, kedy som mal nejak cez 20 eventov a mal som dvojaky, trojaky počas týždňa. Bratislava je malá, čiže naozaj tú Gabi Kundrobovú napríklad stretneš na každom večírku. A to je jednoducho meritko, hej? Čiže musela byť influencer a stále v tom istom? 15 rokov. Čiže hej. Bolo obdobie, keď jednoducho som musel mať oblek alebo musel som mať nejaký outfit na každý ten jeden event a keď som si naozaj, že retrospektívne som si povedal, že koľko peňazí som investoval z tých mojich, a dovolím si povedať, že ťažko zarobených peňazí, lebo to sú naozaj že trojjazyčné moderovanie napríklad. A teraz nejdem to porovnávať s tým, že niekto pracuje manuálne, ale naozaj, že moja práca je napríklad psychicky náročná. A keď som si povedal, že koľko z tých peňazí, ktoré som si naozaj, že tvrdo odmakal, plus nehovoriac o tom, že príprava na tie eventy, logistika, vysielanie v rádiu k tom celom, že jednoducho naozaj na konci tej vianočnej sezóny je zo mňa každoročne troska, kedy nerozprávam. A keď som si urobil teraz ten sumár toho, že koľko peňazí som investoval a koľko času, energie do toho, aby som mal na každom evente ukážkový outfit, ktorý mi navyše nejak akože udrží to nivo vstába, na ktorom mi teraz už nezáleží, že vtedy som bol akože nejaká módna ikona alebo inšpirácia, čo ja som tak akože v živote necítil, ale bol som tak nejako zaškatulkovaný. Ťa titulovali, hej? Alebo že fanúšik módy, čo som tiež akože nemal pocit, že som niekedy bol. Ale jednoducho, ten svoj obraz, ten svoj verejný imidž si musíš udržať. No a zrazu prišiel ten bod, že som mal tie veci na tej posteli po tej vianočnej sezóne a ja som si povedal, že kámo, ale že ty nie si normálny. Vtedy som si presne povedal, kvôli komu? Komu sa ja mám zodpovedať, že čo si oblečiem, že koho je čo do toho, či ja mám tie isté ponožky dva dni po sebe s prepratím a s usušením, ale že tie ponožky sú super. Že prečo ešte, že si dodal. Excuse me, bad. Viete, čo myslím, že jednoducho som si povedal, že ja odmietam byť súdržný v tomto molochu, kedy si budeme teraz akože sa pretrčať a budeme žiť len pre ten moment, že ideš na nejaký event a budeš tam 15 a pol minúty, buď ako hosť, alebo budeš tam 3 hodiny ako človek, ktorý to moderuje a je vlastne súčasťou toho eventu a že žiť preboha, musím ísť do opáču kúpiť si. No. Ale keď si zoberieš, tak to je presne ten obraz, ktorý sa dáva spoločnosti. Že vlastne ty musíš mať stále niečo nové, nejako sa ukázať, nejako, alebo dával sa. Teraz sa usnažím o niečo iné. Ale... A jak je to teraz? Že ako to máš teraz napríklad? Teraz to mám tak, že mám vlastne kapsulový šatník, ktorý je všetko so všetkým kombinovateľné, ale tým, že mám to spektrum zúžené na 4 farby, tak nemám problém s tým, čo ty si mala problém, že ráno sa postavíš pred skriňu a nevieš čo, naozaj, že ja otvorím a prvé schmatným a idem. No a keď mám moderovačky, tak mám dohodnuté spolupráce s niektorými slovenskými a českými firmami, ktoré mi požičiavajú. Je to úplne férová, príjemná, krásna spolupráca. Spolužiačke sa smiali na strednej škole, že mal dvakrát za sebou tie isté rifle, lebo počas mojich čias na strednej škole si musela mať každý niečo iné. A ona čo povedala, že ona má dva tie isté kusy doma. Tak potom to už bolo v poriadku, keď si akože... Takže treba používať toto výhod. A moja otázka je, že či je to akceptovateľné? Niekto sa tým možno zapodíva a v tom prípade už som v takom stave a v takom mindsete, že tomu človeku asi gratulujem, že má veľa voľného času na to, aby nad tým rozmýšľal, ale ja naozaj nemám toľko voľného času, lebo si myslím, že moja spoločenská využiteľnosť je aktuálne naozaj, že niekde veľmi ďaleko od toho, aby som riešil, že kde zaparkujem v tom nákupnom centre, ako sa prederiem cez tie davy v tom nákupnom centre, kým pôjdem, vyberiem to, neznášam obchody, čiže naozaj ja idem na istotu, požičiam si napríklad, že na niekoľko eventov po sebe, donesiem to po 2 týždňoch z čistiarne a čau. Ja som mala pred pár mesiacmi taký protest, že som si na 5 akcií dala ten istý outfit. To sme veľmi inšpirovala. Aká bola odozva? Taká, že ľuďom to aj neprišlo zvláštne. Že vlastne nikto to asi okrem mňa neriešil. Že ja som tam šla s tým, že idem proste motivovať ľudí a potom možno opäť sa môžeme vrátiť k tomu, že ani tí ľudia možno to až tak veľmi neriešia, ako my už máme vytvorený ten image o tých ľuďoch, že... Ono. Keď záleží aj v akej si spoločnosti. Keď si uvedomíte, že čo je to za hlúposť len sa tyranizovať tým, že musíš byť na každom evente nejako oblečený, keď si zoberieš, že koľko tam je ľudí, že ja neviem, že eventy sú od 50 do 140 ľudí napríklad, že ten človek nemá šancu si reálne zapamätať, že čo ty máš, akože to musí byť fakt, že fashion freak, opäť človek, ktorý má veľa voľného času a veľa voľnej kapacity v hlave na to, aby riešil, že čo ty máš, to je len my si vkladáme nejaké obrazy, že takto by to malo byť, alebo je tam nejaký diktát. V tomto momente mi je to úplne jedno. Nie je to také podobné, ako keď
ideš proste do fitka a máš vlastne pocit, že každý sa pozeral na teba a vlastne každý v tom fitku to má úplne nasalené a pozeral sa na seba do toho zrkadla, že ja mám, ja si totiž to myslím, že... Ja sa napríklad do fitku pozerám na iných ľudí. Hej. To milujem, ja som stalker. Nechoďte do fitka s Myškou. Lebo vieš, že ja mám, ja tak ako sa zamýšľam vlastne častokrát sama v sebe, že ja si osobne myslím, že my ľudia sme absolútne sebastrední a že vieš, jediné, čo vidíme, sme vlastne my, lebo vieš. A to je presne, hovorím, že hlavne zo seba neodpadávajme. Preto mi potom príde také, že vieš, toľko ľudí podľa mňa ako má tak nízke sebavedomie aj na tých eventoch, že jediné, čo oni riešia je, že kto rieši ich. Že či to nie je taká troška akože naša vymyslenosť, že niekto samozrejme, že je rieši, to, že čo máme na sebe. My sme to dovolili zájsť až tak ďaleko, lebo jednoducho sme si vytvorili svet, v ktorom chceme, aby sme boli asi takto vnímaní, alebo čo je to za zvrátenosť, že v časopise v Bulvárnom je, že kto to vynosí lepšie. Naozaj? Alebo že dvakrát mala to isté. Škandál. Alebo dve mali to isté, tak to už je úplne na titulku. Čiže... Ja si myslím, že by to chcelo takú akože revolúciu v týchto mediálnych kruhoch, že proste noste stále to isté. Alebo a dostane sa tu do bulváru aspoň tá udržateľnosť. Ale tak podľa mňa sa začali robiť tie zelené green carpets a začína to byť vo svete. Ja si myslím, že aj preto sme sa tu stretli, aby sme urobili udržateľnosť cool. Presne, a ako tu všetky tri sedíme. Ako tu všetky tri sedíme, tak je to kvôli tomu, že práve tú módu milujeme. Áno. A nie, že ju nenávidíme, len máme radi takú tú férovejšiu módu. Ja napríklad módu neznášam. Prečo? Od istého momentu môjho života, jeden moment bol ten, ktorý som spomenul s tými eventami. Ale mám v histórii za sebou v svojom kurikulum vitae aj obdobie, kedy som pracoval v modnom magazíne, v tom čase najčítanejšom na Slovensku. A potom sa mi stalo nejako, neviem v podstate, že ako sa to stalo, alebo som šéfredaktorom ďalšieho magazínu. A pracoval som s módou, mal som strašne veľa príležitostí a možností a šanci vidieť, ako sa vlastne ten módny biznis v tom najväčšom leveli na Slovensku robil. Jedna vec je to, že ma tá tvorba tých ľudí, fotografov, make-up artistov inšpirovala. Že ma fascinovalo to, ako tí ľudia tú kreatívnu myšlienku pretvárajú na stránky časopisov. Že to bolo krásne, bolo to nablískané, bolo to naozaj že vysoko luxusné a pritom to napríklad neboli vždy tie najdrahšie veci, ale jednoducho bolo to tak vizuálne ľúbivé, že som si povedal, že to je jednoducho svet, ktorý ma inšpiruje. Ale zároveň je tam tá druhá strana mince. Keď si prítomný na tých foteniach a vidíš, že ako reálne, a teraz nehovorím len o tomto konkrétnom magazíne, ale že keď zrazu sa dostaneš do toho sveta a vidíš, že z akých podmienok sa pracuje s tým oblečením na tých foteniach a ako sa s oblečením pracuje na niektorých módnych prehliadkach, tá cena toho oblečenia versus to, ako sa k tomu tí ľudia správajú versus to, že kde to oblečenie končí, lebo väčšinou to oblečenie sa nevracia do reťazcov, to je jeden smutný príbeh. Plus, navyše je tam ešte jeden taký podmotív, že vďaka tejto práci som bol v Budapešti. Bol som v rôznych showroomoch luxusných značiek, kde sa to rozdávalo ako teplé rožky. To bolo ako v potravinách, keď je ochutnávka paštéty, tak presne tak sa tam pracovalo s tým oblečením. Prišla... Veganskej Zuzi. Prišla štylistka, ktorá... No, dobre, odfotím vám to. Dobre, tak to už ani nenos. A potom si zoberieš jednoducho ten moment toho, že naozaj, že nejaká pani si to príde kúpiť za určite ťažko zarobené peniaze. A potom jednoducho, že vidíš, že v tom showroome, že len kvôli tomu, aby sa to dostalo do časopisu, to niekto dostane zadarmo. A že aká je cena potom toho oblečenia, po prvé, a po druhé, že kde je rentabilita, a po tretie, že kde je pointa. No a zodpovednosť. Ale tak to je isto aj s tými influencermi, pretože ja to vidím teraz ako značka, že naozaj, keby že sa chceme presadiť, tak všetci nám z každej strany vravia daruj, daruj, daruj. Ale tá výroba je tak drahá, že naozaj napríklad my si to nemôžeme dovoliť, hej. Ale že presne, že tie veci niekedy končia nikde. V skrini u niekoho, nevynosené a keď sa iba takto darujú veci. Pre mňa bolo najbolavejšie to, že na nejakom fotení, keď sa to zašpinilo napríklad, alebo zamazalo. Alebo koľkokrát sa tie veci nedostajú ďalej, pretože ja neviem, otrhnuté ramienko a čo stačí, tak zašiť, ale tak nie, vieš, už je to... To už zásah do oblečenia, už je to odpad. A nie je to taký, vieš, paradox, že všetci nám to kričia, že aká je udržateľná móda drahá, ale akože vyhadzujeme to oblečenie a že je nám zrazu proste jedno, že či to stalo stovky, tisíce alebo 5 korún. A toto sa vás chcem inak opýtať, že čo je väčší problém, že či je to proces výroby oblečenia, alebo je to ten moment, že kde to oblečenie končí. Zaujímavé je, že keby sa naozaj vyrábalo len toľko, koľko sa spotrebuje, tak
by sa ten problém vlastne zmenšil o viac ako polovicu. Čo by bolo super. A teraz naspäť do reality? A sme tu. A sme tu. Hello, hello. Ale nie, ale takže si myslím, že kde to oblečenie končí. Pretože naozaj položme si otázku. Zamýšľali sme sa vôbec nad tým, že kde to oblečenie skončí, alebo napríklad, či už ho chceme darovať na charitu. Dostane sa naozaj na tú charitu? My sa vôbec zaujíme ďalej o to, že niektoré veci sú nepoužiteľné, aby boli ďalej používané napríklad na charitách, alebo svopok, secháčok a tak ďalej. My si niekedy, a to urobili aj veľké značky, úžasný marketing, ty si mal priniesť niečo staré a dostaneš nejakú zľavu, aby si mohol kúpiť niečo nové. Čiže čo to v tebe vyprodukovalo je to, že vlastne idem robiť niečo dobré, lebo idem dať tie svoje veci niekde a môžem si kúpiť niečo nové zároveň. Ale ešte raz, my nevieme, kde tie veci končia. Čiže tu náspäť podľa mňa prichádza tá transparentnosť, ktorú by každá značka naozaj mala mať a poukazovať na to, že áno, tento produkt je recyklovateľný alebo nie je recyklovateľný, alebo môžete nám ho vrátiť späť, my si niečo urobíme a potom taktiež vykazovať nejaké reporty, ktoré by áno, nám zákazníkom ukázali to, že okej, viem, že tá vec niekde skončila, alebo je 100% rozložiteľná a môžem ju zakopať u seba v záhradke. Je ťažké uveriť, že značka, ktorá roky páli proste tóny vlastného oblečenia ročne, čo je ešte nové s vysačkami a s materiálov, ktoré teda oni poznajú, pretože to vyrobili, že ich proste ročne páli, tak reálne ale zrecykluje to, čo ty im donesieš úplne z randomných značiek, úplne z iného materiálu, aký oni tam reálne majú. A tak poviem, je to také diskutabilné, že no, nie je to diskutabilné, jednoducho sa to nedeje. Nedeje. A ľudia majú dobrý pocit, že tam prinesú to oblečenie. Ja som tak raz spravila, pretože som nevedela o tom, že to oblečenie sa nekončí potom v novom tričku, ktoré bude v ďalšej sezóne. A hneď pri mne na poklade mi hneď podávali poukážku na to, aby som si nakúpila niečo nové. A ja, že ja to nepotrebujem, lebo tu nenakupujem. Už tedy som bola taká, že som nenakupovala, len som sa proste toho chcela s dobrým svedomím zbaviť. A oni boli úplne v šoku, že som vlastne neprišla len kvôli tomu, že úplne nechápali, že nechcem tú poukážku na to nové oblečenie. Naozaj, že urobíš niečo dobré, ale zároveň to zmažeš. Plus a minus sa rovná. Ale čiže už len k tomu, či tá produkcia alebo ten post-life, tak ešte raz podľa mňa snažiť sa nakupovať zodpovedne a naozaj materiály, ktoré sú prírodné, aby sa to vrátilo nejako naspäť do tej prírody. No a na záver tohto najdlhšieho modného podcastu ever. Gratulujeme, že ste to s nami vydržali. A to ešte niekto je. Je to ešte niekto? Halo. Vaša najlepšia modná rada, ktorú môžete dať človeku, ktorý práve teraz, pevne verím, že ešte stále počúva. Ťažké. Daj ty najprv, Michal. Moja najlepšia modná rada? Nenakupujte. Ja som si nič nekúpil už 4. rok. A som perfectly fine, perfectly OK. Nechodíš nahý, ako vidíme. Je ale tu oblečený s nami naozaj. Občas áno a rád. No. Čo tam mikina pred 2 rokmi? Myslím, že nenakúpem v reťazcoch. Tak. Prepáč. Treba to upresniť, lebo potom ti príde XY, tak to správa to. To je pre teba. Modná rada. Čo robím ja, tak by som chcela zazdieľať, že naozaj sa snažím, ale ja už sa tak beriem trocha aktivisticky, čiže naozaj nekupujem ani v týchto reťazcoch, ale snažím sa podporovať udržateľné značky, na ktoré si naozaj šetrím, alebo raz za čas idem do toho sekáču, alebo naozaj medzi kamoškami niekedy sú si povedť. Niečo. Áno, to je také milé potom vidieť tie veci na nich a vidieť, ako im sedia inak. U nás v rádiu inak vlastne dievčatá majú takú tradíciu, že si dajú mail, že v piatok všetky donesú všetko a potom sa v tom prehrabkávajú. Je to veľmi krásny sociálny projekt inak sledovať pri tom. Lebo oni si k tomu aj rozprávajú príbehy, že to mám odtiaľ. Ja som ešte chcela dodať veľmi rýchlo k tomu aktivizmu, lebo veľa ľudí má negatívny pohľad na aktivizmus. A ja som ho mala kvôli tomu, že veľa ľudí si myslí, že sa musíš proste priviazať k stromu a byť tam. Ale keď sa o to začneš zaujímať, tak zistíš, že aj tí, čo sa priviazali k tomu stromu, nám na Slovensku zachránili toľko lesov, že ich práca je naozaj obdivuhodná. A každý z nás niečo promuje na Instagrame, či už platenie, či neplatenie, je aktivista. Pretože aktivizmus znamená, že rozprávaš na nejaké témy intenzívnejšie ako bežný človek. Takže každý máme nejakú tú svoju, o čom proste na už či sociálnych médiách alebo niekde inde hovoríme. A už je na tebe si vybrať, že chceš byť proste aktivista za kapitalizmus a za ten taký nekonečný konzum, alebo za niečo, čo má reálne zmysel. Takže iba toľko k tomu. A moja rada veľmi rýchla. Ja som sa inak vydesel, keď som robil počas karantény livestream s Babsi Heribanovou, ktorá povedala, že a ty si aktivista, že preboha, čo si to povedala? Ale nemáte práve, že pocit, že aktivista, aspoň ja tu mám, že ja si vážim tých ľudí, lebo potom oni aj ten životný štýl majú taký, že idú nejakým
príkladom, alebo chcú ďalej rozdávať tie vedomosti a... Len to má jednoducho tú zlú konotáciu, že to nerobí dobrú krv, keď ťa niekto tituluje ako aktivista, tak... lebo v tom prípade si freak, vieš. Áno, to nie, presne, ne. Že si myslíš, že si proste šibnutý, alebo že si extrémista, ale... Niekedy extrémista, šibnutý mi nevadí, ale... šibnutý sme všetci. ale a zberá to hrdý. Skôr ten extrémizmus mne v tom asi vadí. No lebo na Slovensku má extrémizmus ešte ďalšiu konotáciu a tá teda vôbec nie je sexy. Tu budeš rozobrať v inom podcaste. To som už rozoberal. Už si rozoberal. Tvoja rada? Moja rada je, že si pozrite dokument The True Cost. Nepíšte mi, kde ho nájdete, pretože keď objavíte Google, to proste nájdete aj sami. A dá sa proste pozrieť na rôznych stránkach, takže odporúčam pozrieť si to a potom myslím si, že to bude dostatu... Ak ste počuli tento celý podcast, tak si myslím, že plus ešte ten dokument bude dostačujúci na to, aby ste si rozmysleli svoje ďalšie akcie. A ešte ak jeden dokument, tak Blue River, modrá rieka, ktorá je vlastne o džínsoch. A preto ja už nenosím džínsy 3 roky. A ja si tiež nechcem kupovať už nové džínsy, pretože to obsahuje veľké množstvo chemikálií. A tento dokument je dokonca aj na veľmi známej platforme, na ktorej sa tiež ľudia živia tým, že natáčajú videá. Zadarmo. To bolo krásne. YouTube si mohla povedať. To mala byť hádanka. Ľudia písali. Vygooglujte si, na ktorej platforme. Čo si tu aj myslela? DM. A ja mám také, že keď si to celé vypočujete až sem, pozrite si True Cost. Príde si o certifikátoch. Moja vec, ktorá pre mňa veľmi dôležitá, je byť na seba láskavý. A myslím to v zmysle, že keď vás náhodou prepadne depka, smutok, pláč, čokoľvek, že čo všetko máte robiť a aké je to vlastne ako náročné, tak normálne len nádych, výdych a vyberte si jednu maličkú vec a tú proste správte len prednes a uvidíte, čo sa stane zajtra. Čiže pre mňa taká tá sebaláska proste v tom, že totižto myslím si, že ľudia oveľa radšej nasledujú ľudí, ktorí vyzerajú, že sú spokojní s týmto životným štýlom ako tí, ktorí sú uplakaní a celí v strese z toho, že aj tak zomreme. Čo je pravda, že to zomreme. Akákoľvek maličko sa počíta. Every individual matters. Že každá maličko sa počíta za zlepšenie. Jeden taký pekný citát bol k tomu, čo si povedala, že nekúpuj si džínsy, kúp si cheesecake. Ale vegánsky. Ja som chcela povedať. Ako inak. Sabo, sebou. Ak vás téma udržateľnosti v móde zaujíma, tak Inštitút cirkulárnej ekonomiky vydal publikáciu spolu s platformou rozvojových organizácií Umbrella. Ich spolupráca ponúka naozaj ucelený pohľad na páčivé problémy a možné riešenia. A to nie len z pohľadu dosahu na životné prostredie, ale rovnako na ľudské práva a práva zvierat. Materiál nájdete na stránke incien.sk. Mňa na sociálnych sieťach, aj na Facebooku, aj na Instagrame nájdete ako MXSABO. Opäť sa teším na vašu spätnú väzbu a vopred ďakujem za každé jedno zdieľanie tejto epizódy. Ja som Mišo Sabo a vy ste dopočúvali ďalšiu časť môjho podcastu. Bude mi cťou, ak sa prihlásite na jeho odber cez digitálne platformy Spotify, Google alebo Apple Podcast, aby vám neušli ani ďalšie vydania, ktoré vychádzajú vždy v stredu na poludne. Sa